Rádio Infovojna, prehľad agentúrnych správ. Svitol ďalší deň a je 24. októbra roku 2024 a ideme na dopoludne na Infovojne a poďme informačným blokom do neho. Pán Pellegrini sa v Nemecku stretne so Scholzom, ale aj prezidentom Nemecka. Rokuje parlament, má sa zísť aj výbor na kontrolu činnosti SIS. Žiga bude v Ríge na samite medzinárodnej krymskej platformy. Europarlament oznámi laureáta Sacharovovej ceny. Ustanovujúca schôdza sa bude konať rakúskeho parlamentu po voľbách a koná sa aj záver samitu BRICS. Putin bude rokovať s Guterresom a že sa z toho urobilo veľké halo. Prezident Slovenska, ako som už spomínal, Peter Pellegrini dnes teda otestoval na nástupnú návštevu Nemecka. V Berlíne bude rokovať so spolkovým kancelárom Olafom Scholzom, stretne sa aj s prezidentom Frankom Walterom Steinmeierom. Ako oznámila kancelária prezidenta, Pellegriniho v úvode návštevy príjme kancelár Scholz. Pred rokovaniami s prezidentom v jeho sídle ho privítajú s vojenskými poctami. V Berlíne sa pri spoločnom obede stretne aj so slovenskými krajanmi žijúcimi v Nemecku. No a v rámci programu tiež položí kyticu k pamätníku, ktorý pripomína prínos krajín Vyšegradskej skupiny a k pádu Berlínskeho múru doplnila kancelária. Vláda schválila sľubovanú finančnú pomoc mestám a obciám 50 miliónov eur. Župám zase odpustí pôžičky za 25 miliónov eur. Samosprávy sa sťažovali na výpadky príjmov z podielových daní. Obce, mesta aj samosprávne kraje majú ako jeden z hlavných zdrojov svojho financovania výnosy z daní z príjmu fyzických osôb. Upozorňovali, že z nej neprichádzalo toľko peňazí, ako sa pôvodne očakávalo. Na budúci rok majú samosprávy podľa schváleného konsolidačného balíka dostať menšie percento z daní, než dosial. Ministerstvo financií argumentovalo najmä prevzatím materských škôl. Ministrovi Dušanovi Kekettimu v parlamente prešlo zvýšenie dotácií do cestovného ruchu o 10 miliónov eur. Okrem koalície novelu podporilo aj KDH. Väčšinu peňazí majú získať oblastné a krajské organizácie cestovného ruchu. Zhruba 2 milióny 700 tisíc eur zo sumy má smerovať na podporu leteckých liniek. Poslanci budú rokovať aj o ďalšom návrhu ministra cestovného ruchu vytvoriť špeciálny fond na projekty zo sumou 20 miliónov eur ročne. Robert Fico vyslovil Petrovi Kotlárovi plnú podporu pri jeho práci splnomocnenca. Na stretnutí sa dohodli, že kabinet čoskoro prerokuje uznesenie, ktorého cieľom bude aj posilniť jeho právomoci, či definovať postoje vlády k pokusom odobrať suverénnym štátom právo manažovať pandémie. Informoval o tom úrad vlády. V uznesení chcú zároveň členom vlády uložiť úlohy smerujúce k získaniu všetkých relevantných informácií týkajúcich sa korupcie a nehospodárneho nakladania s finančnými prostriedkami použitými na nákup zdravotných pomôcok, vakcín, plošného testovania či prevádzkovanie momiek. Poslanec Smeru, ako už iste viete, Dušan Munko sa presunul do klubu SNS, aby nezanikol, oznámil Jan Richter. Tvrdí, že ide o prvý taký formálno-právny krok a hosťovanie vraj, aby klub po odchode Huliakovcov spĺňal požadovaný počet členov. Andrej Danko ocenil prístup Smeru, ktorý zachránil klub SNS prestupom Muňka. Označil ho za skúseného podnikateľa a poslanca. Smer a SNS sú v niektorých pozíciách až bratské strany, povedal. Situácia je podľa neho vyriešená a koalícia stabilizovaná. V stredu sa predseda vlády Robert Fico stretol aj s Rudom Huliakom. Stretnutie podľa slov poslanca dopadlo veľmi dobre. Dohodli sme sa, že nastavíme spôsob komunikácie, aby sme boli platnými členmi v rámci koaličných záležitostí, povedal Huliak denníku N krátko po stretnutí s premiérom. Poslanec Pavel Ľupták pre Postoj zopakoval, že koalíciu nebudú vydierať. Chcú vraj predkladať vlastné návrhy zákonov a aj prezentovať svoje názory k iným legislatívnym zmenám. Očakávajú preto, že koaličné strany sa s nimi budú rozprávať ako s troma nezávislými poslancami. Keby sme mali všetko automaticky zožrať, no tak na čo by sme odchádzali z klubu SNS, povedal Ľupták. Máme novú kauzu. Totižto skladateľ a hudobník Oskar Róža, ktorého Martina Šimkovičová poverila zmenou hymny, hovorí, že to nie je politická zákazka. Vždy ma škrelo, keď som niekde počul oficiálnu verziu našej hymny. Kým bola spájana s českou, fungovalo to ako kontrast. No keď znie samostatne a nehrá to instrumentálne zdatný orchester, už je to takmer vdychovka s ubíjajúcimi činelmi alebo na hranici komédie, vraví. Na umeleckom diele pracujem od roku 2011. Ja som ministerstvo kultúry oslovil už v roku 2011, ale vzhľadom na to, že je to malý darček pre Slovenskú republiku odo mňa, tak by som to nerád znehodnotil skôr, než si budeme môcť vypočuť výsledok. Rád sa vyjadrujem k veciam, až keď sú hotové, povedal aktualitám Róža. No veľké halo okolo toho vzniklo, ale ja si dovolím tvrdiť, že pán Oskar Róža je pán muzikant, ktorý vie, čo robí a na pódiu sa netrasie, ako keby mal zapnutý vibrátor. Však áno.
tu sa dá hovoriť o umelcovi. Martina Šimkovičová kritizuje médiá, že riešia jej iniciatívu novej úpravy hymny. Je zarážajúce, ako aj tá najkrajšia a najvznešenejšia myšlienka dokáže rozpútať vojnu. Naše médiá opäť ukázali, za koho kopú. Slovensko to isto nie je, uviedla. Zdôraznila, že do pôvodného textu a nápevu sa zasahovať nebude. Od rána nám na ministerstvo prichádzajú novinárske otázky o hymne a ich podtón jasne ukazuje, že sme ich ešte aj týmto krokom podráždili. Novinárov trápi, kde sme na to zobrali peniaze a koľko to stálo, píše ministerka. 100 000 eur, ktoré išli na dúhové prajdy, ich netrápili. Rovnako ani to, koľko stál daňového poplatníka divný druh tanca v podaní svetoznámej tanečnice. Ale vynaložiť čo je len euro na pronárodnú vec sa na Slovensku nesmie. Napísala s tým, že na ministerstve kultúry vždy podporí každú dobrú myšlienku, ktorá vedie k posilovaniu národného povedomia. Andrej Danko vyhlásil, že Richard Raši a Tomáš Drucker naleteli mediálnym hrám tých, ktorí potrebujú konflikt. Povedal to v súvislosti s ich vyjadreniami o snahe upraviť hymnu. Predseda Slovenskej národnej strany poukázal, že pôjde o nový aranžmán a hymna sa nahrá na novo. Ja chápem, že spoločnosť zaujímajú mediálne témy, ktoré sa šíria oveľa hladšie a ja ich nazývam niektoré, že sú to mediálne hlúposti. A dnes ste v mnohých médiách šírili hlúposti okolo novej hymny, ale treba si informácie aj overiť, uviedol Danko. Minister vnútra a šéf hlasu Matúš Šutaj-Eštok je kritický voči vybudovaniu koncovej nemocnice v Bratislavskom Ružinove. Dodal, že sa o výstavbe univerzitnej nemocnice budú v rámci vlády v najbližších dňoch rozprávať. Minister zdravotníctva Šaško k téme zaujme stanovisko po preštudovaní štúdie uskutočniteľnosti, ktorú rezort dal vypracovať. Zámer postaviť novú koncovú nemocnicu hlavného mesta v Ružinove v stredu komentoval aj minister školstva Drucker. Nevidím projekt novej národnej nemocnice v Ružinove ako reálny, vzhľadom na danú lokalitu a okolnosti, ktoré podmienujú výstavbu takéhoto objektu v danej lokalite, ako je napríklad zbúranie existujúceho štadióna, povedal pred rokovaním vlády. Ja neviem, či ste sa vybavili v tom hlase, veď Dolinková to urobila. Veď to bola vaša ministerka, chlapci. Minister zdravotníctva Kamil Šaško hovorí, že s množstvom vyjadrení, ktoré zazneli od lekárskych odborárov, môže súhlasiť a je ochotný diskutovať. Ocenil ministerstvo financií, že našlo balík v hodnote 100 miliónov eur, ktorý pôjde na mzdy zdravotníkov. Tento balík je významný, nikto nemôže hovoriť o zmrazovaní miest či o ich poklese, hovorí Šaško. Prihovára sa zdravotným sestrám a zdravotníckému personálu, že na tempo rastu ich miest nebude siahnuté a pôjde tak ako pred konsolidáciou. Ale dejú sa veci napríklad vo Všeobecnej zdravotnej poisťovni. Tá v rámci šetrenia obmedzila jednodňové výkony v ambulanciách. V praxi to znamená, že lekári rušia dohodnuté termíny a pacientov presúvajú na neskôr, a to aj o 4 mesiace. Zo súdnej, teraz mám také súdne okienko, Marian Magát dostal za extrémizmus 6 rokov väzenia. Rozsudok špecializovaného súdu nie je právoplatný, prokurátor aj obžalovaný sa odvolali. Súd Magáta zaradil do ústavu na výkon trestu odňatia slobody s minimálnym stupňom stráženia a uložil aj trest prepadnutia veci. Okrem iného ide podľa prokuratúry o založenie, podporu a propagáciu hnutia smerujúceho k potlačeniu základných práv a slobôd, výrobu extrémistického materiálu či popieranie a schvaľovanie holokaustu, zločinov politických režimov a zločinov proti ľudskosti. A ja sa veľmi teším, že tu na Slovensku budú v budúcnosti odsúdení ľudia, ktorí teda podporovali potlačanie základných práv a slobôd však počas pandémie alebo zločinov proti ľudskosti. Toto by na nich sedelo. Dáme si liberálne okienko. Tatra banka ako dlhoročný generálny partner prehodnocuje spoluprácu so Slovenským národným divadlom a Slovenskou národnou galériou. Znepokojuje nás momentálna neprehľadná situácia v oboch inštitúciách, uviedla hovorkyňa banky. Za kľúčový predpoklad ďalšej spolupráce považuje zachovanie hodnôt umeleckej slobody a rozmanitosti. Okienko denníka N. Odkiaľ sa pri očividnom nezáujme o všetko ruské berie u nás toľko ľudových rusofilov, pýta sa Igor Očenáš. Ja si myslím, že základom dnešného slovenského ľudového rusofilstva nie je skutočná láska k Rusku, ale schizoidný antiamerikanizmus, manažovaný na sociálnych sieťach vplyvovými operáciami ruských tajných služieb a na oficiálnej politickej scéne prikrmovaný Ficom a jeho šťukami. Milý Igor, vieš, ono... Ľudia, neber ľuďom tú možnosť, že by mali rozmýšľať, že nebudú papať automaticky, čo im ty podsunieš, lebo ty považuješ tú svoju ideológiu za správnu. Ľudia aj rozmýšľajú a pozerajú sa na všetky strany. Ale toto zrejme v tom liberálnom tábore neberiete na vedomie.
Zakladateľ gruzínskej vládnej strany Gruzínsky sen Ivanišvili opätovne prislúbil zákaz opozičných strán, ak zvíťazí v sobotnejších voľbách. Tie budú podľa pozorovateľov testom, či si krajina zachová svoju prozápadnú orientáciu. Ak Gruzínsky sen získa väčšinu v parlamente, prinúti opozičné strany zodpovedať sa za vojnové zločiny spáchané na obyvateľstve Gruzínska, vyhlásil Ivanišvili. Nešpecifikoval však, akých zločinov sa opozičné strany dopustili. Sobotnejšie voľby, teda už túto sobotu budú v Gruzínsku voľby, označil za existenčný boj, ktorý má zabrániť tomu, aby Západ dotlačil Gruzínsko do priameho konfliktu s Moskvou. Obvinil tiež viacerých opozičných kandidátov z podnecovania revolúcie a chaosu v krajine. Generálny tajomník OSN Antonio Guterres pricestoval do Kazane na summit BRICS, kde sa má dnes stretnúť s Putinom. Na ich prvom stretnutí od apríla 2022 majú rokovať o situácii na Ukrajine a o vývoji na Blízkom východe. No čo si to ten Guterres dovolil? Ukrajina, Estensko či Litva kritizujú cestu generálneho tajomníka OSN na summit BRICS v Kazani, kde sa má Guterres stretnúť s Putinom. Podľa Kieva tento krok poškodí povesť OSN a pripomína, že Guterres odmietol ukrajinské pozvanie na mierový summit vo Švajčiarsku. Ale prijal na pozvanie, teda prijal pozvanie na summit v Kazani od vojnového zločinca Putina. Je to nesprávna voľba, ktorá veci mieru nepomáha, uviedlo ukrajinské ministerstvo zahraničia. Za neakceptovateľnú označil cestu aj litovský minister zahraničných vecí. Podľa estonského ministra zahraničia ponúka návšteva Putinovmu režimu jasné propagandistické víťazstvo. Rokovanie s agresorom, ktorý vedie na Ukrajine krvavú vojnu a hrubo porušuje chartu OSN, by sa nemalo vracať do normálu, dodal. Guterresov hovorca v predvečer návštevy Ruska uisťoval, že generálny tajomník pri rokovaní s Putinom potvrdí svoje dobre známe stanovisko k vojne na Ukrajine a spravodlivému mieru, založenému na charte OSN, medzinárodnom práve a rezolúciách OSN. Tvrdil, že návštevy summitov BRICS sú pre Guterresa bežné. Turecké letectvo zaútočilo v Iraku a v Sýrii na ciele strany kurdských pracujúcich, ktorú Ankara, USA aj EÚ považujú za teroristickú organizáciu. Išlo zrejme o odplatu za stredajší útok na sídlo tureckého leteckého výrobcu na predmestí Ankary, ktorý neprežilo 5 ľudí a 20 ľudí boli zranení. Podľa tureckých činiteľov útočníci pravdepodobne patrili práve z PKK. No, izraelský minister obrany Gallant vyhlásil, že po útoku na Irán svet pochopí silu Izraela a jeho nepriatelia dostanú lekciu. Izrael už dávnejšie prislúbil Teheránu odvetu za masívny raketový útok z 1. októbra. Po našom útoku v Iráne pochopia v Izraeli aj inde, čo zahŕňajú naše prípravy, povedal Gallant príslušníkom vzdušných síl na videu zverejnenom na sociálnej sieti X. V rozhovore s nimi som zdôraznil, po útoku na Irán každý pochopí našu silu a každý nepriateľ, ktorý sa pokúsi ublížiť Izraelu, zaplatí vysokú cenu. Americký minister zahraničných vecí Blinken vtedy uviedol, že izraelská odveta by nemala viesť k ďalšej eskalácii. No ale medzi tým Izrael robí svoju vojnovú politiku aj inde. Izrael podnikol viacero náletov na južné predmestie Bejrútu a zaútočil aj na tamojšiu pobočku proiránskej televízie Al-Mayadin. Zomrelo najmenej 5 ľudí. Hizbalah tvrdí, že zasiehol zbrojársky podnik v izraelskom Tel Avive. Ale izraelské údery smerujú len do Gazy a do Libanonu, ale tentokrát udrel Izrael aj na sýrsky Damask a na vojenské zariadenie neďaleko Homsu, kde zabil jedného vojaka a 7 ďalších zranili, uviedlo sýrske ministerstvo obrany. Izrael sa nevyjadril, vzdušné údery na ciele spojené s Iránom tam však podniká roky. V Damasku izraelský úder mieril podľa sýrskeho rezortu obrany na štvrť Kafar Susa. Údery spôsobili v metropole a v Homse materiálne škody, dodalo ministerstvo bez podrobností. Sýrske štátne médiá predtým hlásili, že v Damasku sa ozývali explózie potom, čo Izrael v Kafar Susa zasiahol obytnú budovu. Obnova zničenej ekonomiky pásma Gazy na predvojnovú úroveň môže trvať, a teraz sa podržte, 350 rokov. Ak by sa vojna medzi Izraelom a Hamasom teraz skončila práve v tejto chvíli a enkláva by sa vrátila do stavu pred útokom Hamasu na Izrael. Vo svojej správe to uviedla konferencia OSN o obchode a rozvoji. Agentúra OSN už dlhodobo varuje, že obnova pásma Gazy po izraelskej ofenzíve proti Hamasu podľa agentúry AP, jednej z najničivejších a najsmrteľnejších vojenských kampaní od druhej svetovej vojny, môže trvať desiatky rokov. Teraz, po viac ako roku vojny, nová správa OSN hovorí o storočiach.
Juhokorejský minister obrany Kim Jong-un označil severokorejské jednotky vyslané do Ruska na podporu jeho ťaženia na Ukrajine za žoldnierov, ktorí poslúžia ako potrava pre kanóny. Severokorejského vodcu Kim Jong-una obvinil, že predal svoju armádu do nelegálnej a agresívnej vojny. Ukrajinský prezident Zelenský v útorok vyhlásil, že Kiev má informácie o príprave dvoch jednotiek pozostávajúcich možno až z 12 000 severokorejských vojakov, ktoré majú bojovať po boku ruských síl. Zároveň vyzval svojich spojencov, aby sa neschovávali a reagovali na dôkazy o zapojení severokorejských vojakov do vojny na Ukrajine. No a Ukrajina vyzvala severokorejských vojakov v Rusku, aby zložili zbrane a zachránili si životy. Nemali by ste nezmyselne umierať na cudzom území, nemali by ste opakovať osud 100 000 ruských vojakov, ktorí sa už nikdy nevrátia domov. Vzdajte sa, Ukrajina vás ukrie, nakrmi a zohreje, odkázala prostredníctvom iniciatívy Chceme žiť. No ale Alexander Lukašenko označil za nezmysel tvrdenie, že Severná Kórea vysiela vojakov na podporu ruského ťaženia na Ukrajine. Ak by sa tieto informácie potvrdili, bol by to podľa neho krok smerom k eskalácii konfliktu. Je to nezmysel, odpovedal bieloruský vodca na otázku týkajúcu sa informácií Južnej Kórei či Kieva o vyslaní niekoľko tisíc vojakov KLDR do Ruska. Ako poznám povahu Vladimíra Putina, on by sa nikdy nepokúsil presvedčiť inú krajinu, aby sa zapojila a zapojila svoju armádu do ruskej špeciálnej operácie na Ukrajine, vyhlásil Lukašenko. No už keď sme pri Lukašenkovi, bieloruský prezident v stredu oznámil, že v budúcoročných prezidentských voľbách sa bude uchádzať o znovu zvolenie. Pri moci je od roku 1994. Kritici ho obvinujú z vládnutia autoritárskou rukou v súvislosti s obmedzovaním ľudských práv a väznením politických oponentov. Prezidentské voľby v Bielorusku sa budú konať 26. januára 2025. A poďme na Ukrajinu. Volodymyr Zelenský opäť uspel a poďakoval sa spojencom za najnovšiu pomoc. Pôžička vo výške 50 miliárd dolárov od skupiny G7 podľa neho pomôže Ukrajine v jej obrane a odolnosti. Ukrajinský prezident vyhlásil, že pomoc musí byť vyplatená ešte tento rok, aby sa čo najviac pomohlo Ukrajine. Ukrajinský prezident predniesol prejav v tričku s nápisom Urobme Rusko opäť malým. Hovorkyňa ruského ministerstva zahraničných vecí Mária Zacharovová zverejnila jeho fotografiu na Telegrame a Zelenského označila za úplného idiota. Sekcia migranti v Európe. Holandsko koncom novembra zavedie hraničné kontroly ako súčasť súboru opatrení zameraných na obmedzenie prisťahovalectva. Podľa agentúry Reuters o tom v stredu s odvolaním sa na vládne zdroje informovala holandská televízia RTL. Holandsko tak nasleduje príklad susedného Nemecka, ktoré kontroly na svojich pozemných hraniciach spustilo už v septembri. Rovnaké opatrenie zavedie od 1. novembra na 6 mesiacov aj Francúzsko. Hraničné kontroly sú súčasťou balíka opatrení na potlačenie migrácie, ktorý predložila vláda vedená protiimigračnou stranou slobody Gerta Wildersa. Ekonomická zóna, ale už je posledná správa, ale sa darí tej elektromobilite. Americký Wolfspeed odložil na neurčito výstavbu továrne v Nemecku. Dôvodom je klesajúci dopyt po elektromobiloch v Európe. Podľa Financial Times ide o ďalšiu ranu pre snahu Olafa Scholza vytvoriť z Nemecka veľmoc vo výrobe čipov. Svoje zámery nedávno odložil aj Intel. Wolfspeed začiatkom minulého roka oznámil, že plánuje v spolkovej krajine Sársko postaviť továre na výrobu čipov do elektromobilov za 3 miliardy dolárov. Projekt nebol zrušený, Wolfspeed však investíciu odkladá na bližšie neurčený termín v závislosti od toho, ako sa bude vyvíjať situácia na trhu. Nuž. Predpoveď počasia. Najprv aktuálne počasie na Slovensku. Opäť si pomôžeme mapkou Slovenského hydrometeorologického ústavu. Hmla v Urbanove, na Sliači, v Liesku, v Poprade, inak slnečno, na krajnom západe oblaky, teploty, také, dá sa povedať príjemne, napríklad 11 stupňov v Bratislave, 10 v Gabčíkove, 12 v Kuchyni, 10 stupňov v Senici, ale aj v Nitre, len 8 v Urbanove, 8 aj v Trenčíne, 9 v Piešťanoch, 7 v Dudinciach, 6,5 stupňa v Žiari nad Hronom, Sliač s tou mlou má 6 stupňov, 9,5 Prievidza, 6 stupňov Martin, 5 Žilina, len 1 stupeň nad nulou v Liesku, ale na Chopku príjemných 7, Lučenec hlási takisto 7 stupňov, 6 stupňov Rožňava, 7 v Telgárte, len 10 nad nulou v Poprade. No a na východe najteplejšie v Trebišove a v Košiciach, kde je
11 stupňov Celzia, len 3 stupne napríklad v Kamenici nad Cirochou, 4 stupne v Tisinci a v Bardejove, 7 v Prešove. Predpoveď na dnes hovorí, že bude jasno až polojasno, na juhozápade miestami oblačno alebo až zamračené. Najvyššia denná teplota dnes vystúpi na 14 až 19 stupňov Celzia, na horách vo výške 1500 metrov okolo 10, no a fúkať bude prevažne slabý, v južnej polovici západného Slovenska popoludní miestami juhovýchodný vietor, ale taký dietný, že do 20 km za hodinu. Dopoludne na Infovojne s Adrianom. No a samozrejme s kolegom Norbertom Lichtnerom, ktorý už sedí u seba v štúdiu 54. Sedí. Dobré ráno tebe, poslucháčom a divákom. Budem sa snažiť nerozčulovať. Technická Maťo, teda aj Kupko mi hlási, že ľudia vypisujú, hľadajú Šafinové knihy. Vieš čo, kúkal som sa všade tuto okolo. 2 hodiny. Ani ja ich nevidím. Nie. Ty nemáš, ale, ja nemám. Kto ich do ryti môže mať? Keď sa pozrieš do kalendára, tak je ešte len 20. No to je jedno. Ja, pozrite sa, x-krát sme to povedali, že knihy sú v tlači, že je to predpredaj a že začiatkom novembra vám to budeme posielať. Ja viem, že nie každý, kto si objednáva knihy, je poslucháč. Alebo keď aj je, nemusí počúvať zrovna tú reláciu, v ktorej to hovoríme. Ale predtým, než si to objednáš a zaplatíš, tak do ksichtu ti tučnými písmenami svieti upozornenie, že je to predpredaj. Hej? Ale to nie. Ale nasraté výhražné maily, to ako viete vypisovať. Hej? Ako nehnevajte sa na mňa, čo ste 5-ročné deti, to ja ti mám teraz, každému jednomu mám ešte osobiť, objedná si a ešte ti napíšem, že počúvaj, prosím ťa, počkaj do začiatku novembra, hej, lebo knihy ešte nemáme. Hej, buď taký láskavý a každému jednému pošlem e-mail, aby si ty spokojne mohol spať. Miesto toho, aby si sa pozrel na obrazovku, kde to máš veľkými tučnými písmenami napísané pred tým, než si to objednáš. Hej. Ja už neviem, ako vám to mám vysvetliť niektorým. Hej, a budete vypisovať výhražné e-maily. No a pozri sa, celý sa klepem od strachu. Jak som z teba posratý. Ako už nehnevajte sa na mňa, toto je hrozné. A vy si budete hovoriť, že my ideme meniť Slovensko. A jak? Keď 5-ročné decko je schopnejšie čítať než ty. Ja už neviem, čo vám mám na to povedať. Maximálne môžem robiť jednu vec, že prejdem si tie e-maily, zruším vám tie objednáky, vrátim vám peniaze. A potom môžete v Bratislave a v Košiciach je predajňa, tam si to môžeš skúpiť potom. Hej. Ak ju nájdeš, že? No, dobre, ďalšia vec, táto hymna. Hej. Zase slnečkári, máte zase nejakú tému. Lebo toto sú najdôležitejšie témy na tomto svete. No, v prvom rade, môžeš prskať hej, na rôžu, na túto, aj mne je to jedno, kto to robí, čo to robí. Môžeš prskať, keď to bude hotové a tebe sa to nebude páčiť. Ale to, on niekedy od 2011. vtedy sa snažil asi cez Radičovu, snažil sa jej odchytiť, keď nebola ožratá, nemal veľmi úspech. Proste sa na to pozerá. No a tak však ho to nechajte urobiť. Povedali, že nebude sa meniť ani nápev, ani text, hej? Tak ho to nechajte dokončiť, nech to pustí do eteru a my sa na to ako občania pozrieme. Tam, lebo má sa meniť baranžma, nie Adrian. Takže jediné, čo my chceme, aby to bolo dôstojné. Hej. Ale vy, pretože nemáte o čom písať, lebo dôležité veci, keby ste písali, tak vám poberú výplaty. Že? Eseťáci a ostatní a penťáci. Hej. No tak píšete o somarinách. A už teraz vyvolávate proste odpor, pohoršenie nad niečím, čo si ani nepočul, ani nevidel, ty debil. Ako? Ja neviem, proste počúvate, ja viem, že nie ste veľmi chytrí. Hej, aj v denníku je, ja viem, ja to vidím, jak rozprávate, vidím, že nejaké IQ máš okolo medzi 95 do 100. Ja to vidím na vás. Hej. Ale to neznamená, že sa ešte musíš naďalej zhadzovať a ukazovať ľuďom alebo snažiť sa ich presvedčiť, že to IQ nemáš vyššie ako 80. Koľko vám za to platia, Doriti? Ja by som si...
povedz mi, ako, koľko ti musia dať peňazí, aby si zo seba robil... Si debil a ešte robíš zo seba väčšieho debila, než si. Koľko prachov ti za to dávajú? Však nechajte ho, nech to spravia, nech to pustia do etera, môžeme sa o tom pobaviť. Ja napríklad sa to asi mnohým nebude páčiť, niektorým sa to bude páčiť. A treba to nechať vykvasiť. Hej, a potom treba urobiť nejaké rozhodnutie. Ale nie teraz skákať po hlave niekomu, keď si to ešte nepočul ty, Magor. Ale to automaticky ty nemôžeš predsa urobiť zo seba, nemôžeš sa prejaviť, že ten slovenský národ máš rád a že si zaslúži po 30 rokoch nejaký update, nejaké iné spracovanie tej hymny, pretože ako sa aj Oskar Roža vyjadril, že niekedy mu to pripomína dychovku, prečo by sme nemohli dať dôstojnú verziu tejto hymny? No. Ako náhle ty sa objavíš niekde so slovenskou vlajkou, tak to je niečo hrozné. Tak si fašista. Dokonca nejaký Magor v Bratislave, nejaký viceprimátor, čo včera sme sa o tom bavili, že dal požiadavku, že mali by sme zmeniť aj zástavu, lebo sa príliš podobá na Rusku. To je, ak musíš mať povysávanú hlavu. Alebo tú lajnu koksu. Ako si mal? Kilometrovú? Keď niečo. Takéto kraviny vás napadú. Ako náhle sa ide hovoriť niečo o slovenskom národe, o Slovákoch, o symboloch, z ktorých Fedor Gál grcia, tak automaticky sa idete zbesnieť. Zbesnieť. Ale to, že boli v Bratislave rozvešané vlajky dúhové so slovenským znakom, to vás nesralo. To ste nebehali. Ale nie, vieš, čo je... Najhoršie je, že proste... Rozumieš, preto vrajím, že sa zhadzujete. Hej? Ako, ja ti to vrajím, že sa zhadzuješ. Ja viem, že si to neuvedomeš, lebo si tupý. Hej? Ale zhadzuješ sa, ver mi, ja ti to teraz v dobrom rozprávam. Lebo nemôžu sa ohradzovať, alebo môžete, samozrejme, ale proste ohradzujú sa ľudia voči niečomu, čo ešte nepočuli, lebo chránia to veľké slovenské tí ľudia, ktorí serete na Slovensko, ktorí sa ho snažíte zničiť, ktorí opovorujete všetkým, čo je slovenské. A ty ideš brániť teraz nejakú hymnu a ešte ani nevieš, o čom to je, ani čo to je. Ty, to naozaj... To ako hromadný vrah detí, pedofil, bude na nejakú učiteľku kričať, lebo ona zdvihla hlas, tak ju ide zabiť? Však vy ste najväčší nepriatelia Slovenska. Všetkého, čo je slovenské, čo chcete. Počkaj si, šúchaj zatiaľ nožička, alebo vypisuj pre tých svojich kreténov, mne to je jedno. Rozumieš? Lebo pozrite sa, keď je tam 10 000 čitateľov a neviem, koľko je 50 v reakcii a každý máte IQ pod 100, kolektívne nemáte viac než 100. Rozumieš? Stále ste tupci. Aj keď je vás 20 000, furt je to pod 100. Ideme si zahrať. OK. Hra všetky. 70 rokov má dnes. Všetko najlepšie. Happy birthday, ako by mu zažil. Hej, ako detvanci hovoria. Všetko najlepšie. A prejeme. A tak ako milióny Slovákov, aj ja samozrejme som vyrastal na tejto hudbe. Takže toľko k tomu. Počúvaj, mám tu... Najskôr sa pobavme o tom... Pobavme sa najskôr o tom Kotlárovi. A no. Mnoho ľudí je... Ja, podľa toho, ako sa Fico vyjadril, tak sú ako nádejní. Len hlavne boliči Smeru si niekedy neuvedomujú, že strana Smer je ako jak tá minca. Má dve strany. Takže ja budem ujúkať a tlieskať a budem nadšený až keď sa to stane. Alebo zatiaľ vieme, že reči a skutky sa mnohokrát nejakým spôsobom nestretávajú s realitou. Takže čo si myslíš? Jak to dopadne s tým Kotlárom? No, prskajú s hlasáci. Drucker najmä. Prská aj Matúšu Tajštok. Drucker, taký konzervatívny človek, som počul. Taký konzervatívny. Aj toto mi zaklamalo v relácii minister. Môj Bože. Vaši dokonca vyhlásil, že
nie, že by sa mal vzdať toho, spolu, toho postu spolnomocnenca, ale že by vraj mal odovzdať aj lekársky diplom. Pozri sa, mnohí ľudia a majú, ja by som nepovedal, že svedomie nejaké. Hej. Ja som to videl, Maťo, a čo teraz mám robiť? Že seká video, no tak seká. No, tak. Bude ako nebolo. V archíve bude v poriadku, keď si to stiahneš do mňa. A čo som to robil? Ja, že mnohí samozrejme teraz hovoria iba o tom, že čo ako aj s ním, ale mnohí máte proste, ani nie, že zlé svedomie, ale máte prsty namočené a v týchto zločinoch. Hej. Ja sa vám nedivím. Hej. Nedivím sa vám ani trošku. Ako jasne, samozrejme, že budete prskať, budete rozprávať. Nebudem vás za to kritizovať, lebo vás chápem. A ja by som sa bal, a ja by som prskal, keby mi hrozila basa, alebo že mi niekto zobral tých 600 tisíc, čo som si každý mesiac nahrabal od ľudí, čo zarábajú 1000 eur mesačne. Jasne, že by som sa bál. Prskal by som. Ja vám rozumiem, to je v poriadku. Ako môžete si výskať, koľko chcete, veď to je v poriadku. Hej. Ale aby som ja bral ako bernú mincu, alebo nejaký seriózny názor ľudí, ktorí terorizovali a okrádali Slovákov za tých 3,5 roka, na to zabudni. Ty si kvíkaj, koľko chceš, to je v poriadku, ja ti to neberiem. Ja nebudem absolútne tvoje argumenty brať, pretože si zločinec. Rozumieš? Ty máš právo kvíkať, ja mám právo ťa nepočúvať. Hej. A nechajme, však nejak sa to vyvrbí. Uvidíme. No však tak to nejako o tom informovala televíza. Prešetrenie pandémie covidu dostane viac právomocí. Koaličná strana Hlas pritom s Petrom Kotlárom opakovane vyjadrila nesúhlas. Uznesenie a ultimátum. To včera priniesol na tlačovú konferenciu Peter Kotlár. Podľa jeho záverov vakcíny menia DNA, sú biologickou zbraňou a Svetová zdravotnícka organizácia chce obmedziť suverenitu Slovenska. Ako náhle sa rozhodnú nedať túto správu na vládu, odstupujem. Zavádza verejnosť, klame a vlastne šíri takú hmlu, ktorou nás ako keby oblbuje. Vy by ste si prečítali tú jeho správu, keď bude zverejnená? Tak ono, my si budeme hlavne teraz čítať správy, ktoré zverejnili odborníci, epidemiológovia. Peter Kotlár neskrýval sklamanie, že za jeho správu sa nepostavili takmer žiadni slovenskí lekári a vedci. A faktom je, že za ním nestojí ani koaličný Hlas. Ľudsky vám poviem, pred vami stojí človek, ktorý je trikrát zaočkovaný. Som trikrát zaočkovaný a riadím sa faktami. Ja by som chcel, aby sme mali takú správu, ako sme si na začiatku objednali. Neočakávam, že vyrieši mi pôvod vírusu, alebo či bolo z vuhanského laboratória, alebo z nejakého trhu, z netopiera. Pán Kotlár má svoju úlohu, ak ju nechce alebo nevie splniť, tak je naozaj priestor na to, aby odišiel. Stretnutie na úrade vlády sa konalo popoludní a po jeho skončení sa Peter Kotlár kamerám vyhol. Z úradu vlády prišlo podvečer len písomné stanovisko. Peter Kotlár má plnú podporu premiéra pri svojej práci a dostane viac právomocí. Jeho uznesenie sa prerokuje. Otázkou je, či na vláde prejde. Budete hlasovať proti na vláde? Nešpekulujme, prosím. A budem hlasovať iba za takú správu, o ktorej budem ja osobne presvedčený. To vám vravím rovno. Za správu, kde je napísané, že vakcíny menia DNA? Pokiaľ to tam bude napísané, tak za zmenu DNA vakcínami hlasovať nebudem, pretože nechcem po svojom hlasovaní vrátiť svoj diplom lekársky. Ak chce vláda splniť ultimátum spolnomocnenca, má na to ešte týždeň. Gabriela Kajtárová, Televízia Markíza. Vrátiš lekársky diplom. Vidíte, toto sú tie... Takto to funguje, hej. Najskôr tá diskreditácia. Hej. A ten... Jak sa volá Šaško, či Šašek ten... Ten nový minister. Čo? Šaško. A to, že je trikrát zaočkovaný. A čo? Ja nie som ani raz. A čo? Aký je medzi nami rozdiel? A? Zapýtam ja. Zatiaľ žiadny. Pán Šaško, počkajte zo 2-3 roky. Potom sa môžeme pobaviť o tom. Ak budete medzi nami. Ale ako, a čo, že si zaočkovaný? No tak si. Ja nie som.
Aj. Veď taká ikona tých opatrení bol aj pán nebohý Krčméry, ktorý tvrdil teda, že na otázku, a či, čo tie dlhodobé nežiaduce účinky. Či to uvidíme o 5 rokov. Pán Raši, vy keď ste študovali a chcete vrátiť diplom, vy ste mali na hodinách alebo ste štátnice robili z mRNA vakcín? Vtedy ste nemali ani potuchu. Všetko, čo je dizertačná práca, všetko si robil z mRNA vakcín. Ja viem. Hej. Ďalšia je, že epidemiológovia sa musia vyjadriť. Ktorí? Tí, čo schvaľovali 20-metrové rozostupy v prírode? Tí, čo schvaľovali 2-metrové odstupy? Tí, ktorí schvaľovali a dvíhali ruku za tie opatrenia, ktoré sme tu mali, za tie nezmyselné opatrenia? Že v aute dvaja, keď sedia, musia mať respirátor? To naozaj? Epidemiológovia? Keď dôležitý je zdravý pohyb na čerstvom vzduchu? A vy ste ľudí zarúškovali? Na toto ti nikto, ale nebude z nich odpovedať na tieto argumenty, pretože oni iba povedia, že proste takto to je a tým to skončilo. Na čo ja chcem upozorniť? Toto je takéto, to je ten prvý krok, ktorý urobili. Hej? To znamená, že vykrikujú, že je somár, Kotlár a zosmiešňujú ho. Hej? A čím viac sa zakúsne Kotlár, tým je väčšie nebezpečenstvo, že vyťahnu niekde nejakého cintulu. Hej? Nevrajem, že títo somári z hlasov ako nie. Určite nie. Hej. Ale sú majitelia farmaceutických firiem, ktorí majú súkromnú armádu a súkromných, jak by som to povedal, ľudí, ktorí odstraňujú problémy. Hej. No, takže len aby ste vedeli. Hej. A Kotlár, pán Fico, Kotlár by mal mať aspoň nejakú ochranku, aspoň proti kreténom. Ako samozrejme, keď sa ho rozhodne BlackRock odpracovať, tak ho odpracu. Hej. Ale mal by si Peter dávať pozor, určite. Toto sú iba prvé kroky, ktoré začali robiť. Hej. A otázka je, ak Slováci nezožerú ten mainstreamový narratív, narratív strany Hlas a konzervatívneho politika Druckera, lebo ten je najkonzervatívnejší, viac jak šproty, hej? No tak potom prídu ďalšie kroky. To nie je, že ja by som mal nejakú kryštálovú gulu, lebo nemám. Ale v minulosti takých ľudí, ako bol Kotler, bolo plno. Hej? A tak boli nešťastní potom zo svojho života, že dvakrát sa zozadu strelili do hlavy. A úrady povedali, že samovražda. Takých prípadov je veľa. Mali by sme veriť takému veľkému odborníkovi, ako je bývalý minister Krajčí, ktorý sa rehotal s Matovičom na tlačovke, lebo objavili análne testy na COVID. S týmto ste boli tiež v poriadku, milí epidemiológovia. Kúkaj, počúvaj ho. Toto stojí za to. Čiže tí ľudia, ktorí si dali dole to rúško na verejnosti, tí za to môžu? Tí ľudia, ktorí ich individuálne nerešpektovali, častokrát doplatili aj svojimi vlastnými životmi. Nie všetci, pretože to ochorenie COVID 19 je naozaj zvláštne v tom, že všimnite si napríklad, deťom to nič nerobilo. Nie. V časti. Nie, ale ste ich pichali. Populácii to tiež nič neurobilo, len to roznašali. Preto tým antigenovým testovaním sme ich vychytávali, aby to ďalej nešírili. A čas populácie, najmä starší chorí, chronicky chorí, ale aj niektorí pri plnom veku z nejakých dôvodov na to ochorenie zomierali. A vieme, že obezní ľudia napríklad mali veľký problém. Áno, boli tam tieto samozrejme jednoznačné predpoklady, ale naozaj niekedy aj relatívne 40-tník dostal COVID a zomrel. A viete, to je tak, že aj my v súčasnosti, každý z nás na určitú infekciu reaguje vždycky trošku ináč. A naozaj tento COVID sa správal v tomto veľmi zvláštne. Mimochodom, preto fungovalo to plošné testovanie, lebo vy ste vychytávali kvázi tých, čo tvrdili, že COVID vám nič neurobí a oni ho len roznášali. A zároveň ste chránili tých, ktorí keď COVID dostali, zomierali. Takže z môjho pohľadu, tí, ktorí dodržiavali opatrenia, moja stará mama, 99 rokov, dodržiavala opatrenia, žije. Hej. A poznám kopec ľudí, ktorí dodržiavali opatrenia, žijú. Tí, ktorí tie opatrenia nedodržiavali a viezli sa na vlne dezinformácií, žiaľ COVID častokrát dostali, čest výnimkám, ktorí to dostali, že za to nemohli, lebo aj to sa stalo. Ale opäť, prečo ich dostali? Pretože niekto iný nedodržoval tie opatrenia. No, čiže tá polícia, keď to bude vyšetrovať, by mala čo? Stíhať tých, ktorí vyzývali na námestiach rúška dole, alebo stíhať ľudí, ktorí dostali COVID? Ja toto vnímam. Iná mi nevyplýva, pán Krajčí, z toho, čo hovoríte. Ja toto vnímam ako politickú persekúciu. Oni potrebujú nejakým spôsobom sa vyvršiť na tých predchádzajúcich vládach. Však sa pozrieme do iných krajín, kto to takto robí.
ako v iných krajinách zomrelo ešte násobne viac tých obetí, keď to boli samozrejme väčšie krajiny. Tak, milý môj krásny zlatý chlapec, Krajčí, počúvaj ma sem. Sa ťa opýtam, teda, tí, čo nedodržiavali opatrenia, zomreli. Tí, čo dodržiavali opatrenia, nosili poctivo rúško, tak nezomreli. Tak mi potom povedz, lebo taká Veronika Remišová napríklad, ona bola veľká podporovateľka tých opatrení, ona podľa mňa v respirátore, a možno aj v manželstve jej to prospelo, aj spávala. Hej. Ako je potom možné, že Veronika Remišová sa verejne vyjadrila, že trikrát sa dala opichať a trikrát mala COVID a ten tretí bol najhorší. Veď dodržiavala opatrenia. Tak ako to je? Teraz si to premietnime do dnešnej doby. Chrípková sezóna. Hej, vtedy chrípka nebola. Nepoznali chrípku. Vtedy umrela chrípka. Teraz chrípková sezóna je. Je desiatky tisíc ľudí je nahlásených s respiračnými ochoreniami. Teraz teda, keď nemám sopel, tak to akože som úplne v pohode, som zdravý, tak podľa tohto pána Krajčího roznášam chrípku, keď som zdravý. Lebo toto povedal, že ty si nemal príznak, ale si to roznášal. Pred týmto COVID šialenstvom, lebo... To presne ma môže odsúdiť súd za znásilnenie, aj keď som sa tej baby nedotkol, ale nástroj na to mám. Ale to on si hovorí odborník. Títo ľudia... Vy sa zamýšľate, čo vypustíte z huby? A veď ono je to jedno, čo povie. Ale treba povedať jednu vec. Ono to nemá s vekom nič spoločné. Tak ako pri takomto chrypkovom ochorení, buď teda máš imunitný systém nejaký, ktorý ťa obráni, hej, alebo nemáš. A teraz samozrejme rôzne ľudia na to reagovali. Ja viem, lebo je to netopier. Zákerný netopier. Ale pred týmto šialenstvom 40-tníci zomierali na chrípku. Nie, že nie. Čo rozprávate? A to podľa vás teda údajne je oveľa, oveľa slabšie než ten COVID, lebo ten COVID to bola hrozná vec. Hej? Však zomierali na to. A o tom sa nikto nebaví. Ani o tom sa nikto nebaví, že to 3,5 roka chrípka nebola. Odišla niekde do Humpolca asi. Hej? Ako tieto somariny, čo rozprávate, to je jedno, nech to vyšetria. Ja viem, budeš krejčí, jak sa voláš, ty debilko. Ja viem, že budeš prskať, hej? Budeš hovoriť, že je to politické. Ale to boli politické rozhodnutia, ktoré ste urobili. Zničili ste ľudské životy, spôsobili ste smrť desiatkam tisícom ľudí, spôsobili ste krach mnohých firiem, ničili ste rodinné vzťahy. Z okresu do okresu si nemohli ísť, lebo niekedy Mečiar tu nakreslil čiaru, tak cez túto čiaru sa nešlo, lebo Mečiar ju nakreslil pred 30 rokmi, že? Lebo nejaké červené čísla boli, tak sa zatváral vagón v pohybujúcom sa vlaku, ale asi nešiel tak rýchlo, jak ten COVID, ten vírus tam išiel. Tieto somariny v prírode, rúška 20 metrov, v meste 2 metre, ale v lese 20 metrov. Ako vám drbe, vy si myslíte, akože čo? Že my sme ako teraz čo? Senožereme? Že my toto nevidíme? Ale na toto nikdy nebude odpovedať. Rozumieš ten žebrák? Nikdy. Ani jeden z nich. Oni len budú hovoriť o nejaký veci, niečo, ja neviem čo. Však v poriadku. Dal si sa opichať, si opichaný. Ja som sa nedal, nie som opichaný. Môžem zomrieť? Môžem. Môžeš ty zomrieť? Môžeš. O čo tu ide? My, a rozdiel medzi nami je tento, my nikoho nenútime a neho nenohovárame, aby sa nedalo opichať. Ja každému hovorím, keď chceš, daj si 8. Však ten Šaško si môže ešte dať ďalšie 4 boostre, veď ak domu v tom bráni je minister, snáď mu nájdu nejakého Pfizera. By ma zaujímalo, či to ale, dotyčí aj to novou vakcínu. Ale ty ma nebudeš nútiť, aby som ja do svojho tela si niečo dával. A budeš mi hovoriť, že som nezodpovedný. Mne je to jedno. Ako náhle ma budeš chcieť nútiť, ver mi, že sa stretneš so svojím stvoriteľom skôr než ja. Rozumieš? Ty ma nebudeš nútiť. Ja ťa nenútim a ty ma tiež nebudeš nútiť. A môžeš ma zhadzovať a zosmiešňovať a ja neviem čo. Je to moje telo, je to môj život, je to moje zdravie. Rozumieš? A tvoje telo a tvoj život, tvoje zdravie bude OK, kým nezačneš mňa nútiť. Vtedy začneš mať ale obrovský problém, môj zlatý. Každý jeden z vás. Ak si myslíte, že si vás nevieme nájsť, vieme si vás nájsť. Nebudete ľudí nútiť, aby si nechali pichať sračky do seba. A keď to niekto chce, však nech sa páči.
Nikto mu v tom nebráni. A keď niekto chce zistiť, že teda čo sa deje, tak vy veľkí vedci a vy veľkí odborníci, ktorí sám sebe si vieš priznať, že kokos, nevieš úplne presne, že čo sa ako deje. Hej? Ak nie si teda úplný debil. Kde je problém v tom, že niekto to chce vyšetriť, alebo niekto sa na to chce pozrieť? Však nech sa na to pozrú a možno sa ukáže, že celý čas ste mali vy pravdu. Čo viac si môžeš želať? Jak poutierať nejakého kotlára, rozumieš? Jak nejakú podlahu zo špinavého handru? Problém? Však ti nahráva. Však sa ti odkrýva. Však ho môžeš takto sejmúť. Tak ho nechaj, nech sa umoce. A potom môžeš vybehnúť a povedať, vidíte, kretén. A Lichtner ešte väčší kretén. A hotovo. Napriek tomu teda, že ja netvrdím veci, čo tvrdí Kotlár. Ale nie. Samozrejme, bojíte sa, že niečo sa zistí? Čoho sa bojíte? Normálny človek, ktorý je presvedčený o niečom. Hej? Že to takto funguje a niekto iný to ide si urobiť nejaký dôkaz na to, tak ho nechám. Nechám ho, nech ten dôkaz teda potvrdí moju teóriu. Hej. A tým to skončilo. No ale ako náhle to nerobíš, ako náhle chceš odpáliť ešte predtým, než ten dôkaz teda ide vytiahnuť v tvoj prospech, lebo však iný nemôže byť. Samozrejme. Lebo ty máš pravdu. Tak začínaš byť podozrivý, debilko. Rozumieš? Začínaš byť podozrivý. A toto je v tom. A nič mi nemôžeš ty nahovárať. Môžeme vyťahnuť 45 štúdií. Podľa toho, ako sa správaš, ja vidím, že niekde je problém s tebou. Však ho nechajte. Však keď máte vy pravdu, iný dôkaz nemôže existovať ako to, že máte pravdu. Budete to mať čierne na bielom a potvrdí vám to konšpirátor Kotlár. Čo viac chceš? Zavrieš hubu všetkým raz a navždy. A nič nemusíš robiť. Len čakaj. Jedine, že by si myslel, že niečo iné. Jedine, že by si chcel zakryť svoje zločiny, ktoré si robil 3,5 roka. Svoje zlodejiny. Svoju špinavosť, ktorú si hlásal bohorovne pred kamerami. Možno vtedy. Vtedy by som sa ja tak správal ako ty. Že? Na porovnanie pozrel som sa do roku 2020 do 19. novembra. 19. novembra v týždni vyšlo. Na Slovensku pribudlo za včerajší deň 984 nakazených. Hej. Na Slovensku je aktuálne na ochorenie COVID-19 potvrdených 96 000 prípadov. Áno. A teraz sa pozrieme na chrípkový stav za minulý týždeň. A to je úrad pre tento oficiál stránka verejnej správy SRE, úrad verejného zdravotníctva Slovenskej republiky. V 42. kalendárnom týždni roku 2024 bolo nahlásených, typni si koľko, respiračných ochorení akú? 200 000. 50 074. Očkaj, za jeden deň? Za jeden týždeň. Aha. Čiže keď berieme tú informáciu z 19. novembra 2020, tak za týždeň to mohlo byť teda... Nejakých 5 tisíc, povedzme. Nech 7 tisíc, hej. Ale teraz je 50 074 akutných respiračných ochorení, to je chorobnosť je 1961 na 100 tisíc. V tej dobe to bolo tuším nejako 400 alebo 500 na 100 tisíc a robili tu s nami nácviky. Hej. Chorobnosť v porovnaní s predchádzajúcim týždňom klesla o takmer 2%. Priebeh ochorení bol komplikovaný u 1606 osôb, čo predstavuje 3% zo všetkých akútnych respiračných ochorení. Medzi najčastejšie komplikácie patrili sinusoidy alebo ďalšie. Hej. Ochorenie hlásilo 54% všeobecných lekárov pre deti a dorast a 44% všeobecných lekárov pre dospelých. Najvyššia proporcia hlásiacich lekárov bola zaznamenaná v Prešovskom kraji a najnižšia v Bratislavskom kraji. Ako chrípka a chrípke podobné ochorenia bolo v 42. kalendárnom týždni 2024 hlásených 5000 ochorení, čo predstavuje 10% z celkového počtu hlásených akútnych respiračných ochorení. A aké nácviky sa robili s nami pri tých počtoch a aké máme respiračné ochorenia teraz? Hej. Najviac samozrejme medzi deckami. Už zo škôlky to nosia, lebo decka ešte nemajú až takú imunitu vybudovanú. A všetci, čo máte malé deti, viete, že vám chodili zo škôlky alebo z jasiel soplavé, jak náco každý tretí týždeň. Však
poznáme to. A na to možno by som porovnával tie čísla z roku 2020-2021 s číslami, ktoré máme teraz. Len tak, hej. Možno to niekoho napadne. No, a teraz je ten čas, kedy budeme kultúrnou ustanovizňou a ideme vás pozvať na 26.10. na 19. hodinu do Klarisiek, kde vystúpi spevácky zbor mesta Bratislavy, ktorý vznikol v roku 1971 pri Mestskom kultúrnom stredisku v Bratislave s názvom Bratislavský komorný zbor. No a tento zbor vám predstaví Misa a Buenos Aires od Martina Palmery. Čiže krásne predstavenie, spevácky zbor, nádhera. Prečo to čítam? Trošku vás prekvapí, kto mi túto pozvánku poslal. Súčasťou tohto zboru je aj Juraj Poláček. To, že Ďuro spieva, to som ani netušil. Čiže to dnešné jeho pojednanie nebude o Ukrajine a o veciach súvisiacich s geopolitikou, ale o kultúre. Nech sa páči. No a po prestávke už bude hosť naživo v štúdiu. Zdravím vo spolok. Adrián mi predčasom naznačil, že by chcel ma z vôdzovka natrieť, akým spôsobom trávim voľný čas. Ide konkrétne o zborový spev. A ja si myslím, že toto je vhodná príležitosť na to, aby sa človek nejakým spôsobom zamyslel, prečo vlastne niečo podobné má právo na existenciu a prečo je to dôležité pripomínať. Totiž dostal som sa k tomu náhodou. A tú náhodu som využil veľmi ako cieľavedomé aj s takým dôrazom na to, akým spôsobom je možné prispieť k tomu, čo si myslím, že je dôležité v tejto spoločnosti. Pretože tá spoločnosť ako taká je síce nejaká skupina jednotlivcov, ale tí jednotlivci by mali mať nejaký jednotiaci element, jednotiaci prvok. Pretože to, čo dnes existuje v rámci Európskej únie alebo celého kolektívneho západu, má to jeden spoločný menovateľ, že nemá žiadny. Proste neexistuje žiadne tmelivo, nič, čo by tých ľudí nejako spájalo. V minulosti totiž spoločnosť bola ochotná sa spojiť v mene nejakého určitého cieľa. Je úplne jedno, že či tú ideu považujete za správnu alebo nesprávnu. Dôležité ale bolo, že to bolo tmelivo spoločnosti a spoločnosť bola schopná ísť za tým svojim cieľom a treba sa aj obetovať sa, ako sa často hovorí, mene Boha, mene vlasti, mene národa a tak ďalej. Dnes je propagandou preferované práve naopak. Rozbitie takéhoto čohosi, rozbitie týchto tmeliacich elementov. A je to cieľavedomé a programované. Čiže vy sa nemáte vôbec starať o nejaký národ. Národ je dehonestovaný. Aj, náboženstvo ako také je valcované rôznymi ideológmi zľava správa. A takisto už sa na náboženstvo hladí ako na niečo zastaralé, niečo, čo nemá vôbec ako miesto v tej tzv. Progresívnej spoločnosti. No a vlast, akú máte vlast v Európskej únii? Európska únia predsa si osobuje to právo, že byť členom Európskej únie je niečo viac, ale nefunguje to. Nefunguje to, Európska únia je, no, kedy sa hovorí o Rakúsku-Uhorsku, že je žalár národov. Ale v poslednej dobe vidíme presne to isté aj v rámci Európskej únie, napriek tomu, že či už vládna koalícia alebo opozícia hovoria, že je to jedinou možnou alternatívou. V skutočnosti
Viktor Orbán napríklad začína prirovnávať Európsku úniu alebo spôsoby Európskej únie k totalite, voči ktorej sa Maďari v 50. rokoch zbúrili. No a vrátim sa k tomu zborovému spevu. Totiž aj bolo jasné, súčasťou takejto deštrukcie, spoločenskej deštrukcie, je zabúdanie na históriu. Skutočne sa v rámci či už výchovy alebo kultúry preferuje taký bezduchý model. Starať sa len o dnešok, starať sa len o vlastné prežitie, vlastné naplnenie toho či už voľného času alebo nejakých záujmov skutočnosti, ale by malo byť tým, ktorým záleží na budúcnosti, pretože človek je tvor sociálny a chce žiť, alebo sme prispôsobení na to, aby sme žili v nejakých skupinách, v nejakej spoločnosti. Ale na to práve potrebujeme tie tmeliace elementy. Znova, v pradávnej minulosti to boli nejaké kmeňové zvyky. Potom neskôr to boli tie prvé štátotvorné prvky, aj, ja neviem, Veľkomoravská ríša, Samová ríša a tak ďalej. No a s nástupom kresťanstva sa stala určujúcim fenoménom celej našej kultúry práve kresťanstva. A všetko, čo je na kresťanstve založené. Na kresťanstve máme založené za posledných 1000 rokov etiku, máme morálku, neuveriteľné množstvo kultúrnych pamiatok, ku ktorým patrí aj množstvo hudobných pamiatok. A to znamená rôznych oratórií, rôznych chorálov, rôznych omší spracovaní a omší cirkevných piesní a tak ďalej a tak ďalej. Znova, nie je nutné byť veriacim, ale je nutné sú uvedomiť ten fakt, samotný fakt, že táto kultúra je postavená na kresťanstve. A v tom prípade, pokiaľ tu nám máme z jednej strany ten destruktívny prvok, tak z druhej strany by vlastne mala byť snaha naopak o nejaký taký protitlak, pripomínanie si toho, kto sme, z čoho sme vyšli a tak ďalej. A keď si pozriete, akým spôsobom komponovali alebo akým spôsobom vystupovali a mysleli rôzni hudobní skladatelia, tak vlastne zistíte, že v tej minulosti prakticky nebolo možné ani len pomyslieť na to, že by sa otrhli od toho myšlienkového prúdu, že táto civilizácia je kresťanská, založená na kresťanstve. Takže komponovali sa práve mnohé takéto diela. A vytvoril sa taký jednotiaci zväzok aj tej kultúry, aj podpory kultúry, aj podpory toho tmeliva, na ktorom stála spoločnosť. Áno, môžete namietať, že kresťanské národy bojovali proti sebe a tak ďalej, ale vždycky to tak bolo a vždycky to tak bude. Vždy, keď išlo o to, alebo nie, vždy to by som preháňal, naopak v rámci tých veľmocenských ambícií rôznych krajín, tam sa kľudne spájali s kýmkoľvek, to znamená aj kresťania, aj moslimovia, aj proti nejakým ďalším, treba aj tým kresťanským typickým príkladom je 19. storočie, aj tie podpora Osmanskej ríše zo strany Francúzska a Anglicka proti Ruskému impériu, aj pretože jednoducho nechceli, aby Ruské impérium malo príliš veľkú moc. Ale to nehrá rolu. Aj tým, že vlastne tá morálka, kresťanská morálka pomáhala alebo určovala, akým spôsobom sa tá spoločnosť bude vyvíjať, tak západná civilizácia dokázala za tých posledných minimálne 500 rokov doslova prevalcovať všetky ostatné krajiny, všetky ostatné civilizácie. Naopak, deštrukcia napomáha degradácii tejto spoločnosti
Aj keď treba znesúhlasím s politikou určitých krajín, tak ako príslušník tejto civilizácie by som, no, je to samozrejme trocha sebecké, alebo teda veľmi sebecké, rád by som ťažil naďalej ako z tých privilegií, ktorá tá západná civilizácia nadobudla. Respektíve nechcem, aby upadla do takého podradného postavenia, ako boli treba pred 100 rokmi nejaké africké alebo arabské krajiny. Jednoducho všetko sa odvíja od týchto základných kultúrnych mémov, hej, ktoré sa odovzdávajú alebo ktoré sa nejakým spôsobom posilňujú v tejto civilizácii, v tejto spoločnosti. Pokiaľ by to bol skutočne mainstreamový prúd, pokiaľ by to skutočne robili všetci, aj tak samozrejme potom by sa to prejavilo aj v nejakej politickej rovine, aj v nejakej politickej reprezentácii. Hej. A toto je niečo, čo mnohokrát môže zavážiť na tých takých pomyslených vážkach. Hej. Tá posledná kvapka, hej. To znamená, že pokiaľ sa krajina chce správať suverénne, tak musí mať podporu spoločnosti, musí mať práve ten tmeliaci prvok, hej, či ten národno-vlastenecko ideologicky, a povedal by som teda kresťanský, aj keď netreba brať kresťanstvo ako vieru samotnú, hej, ale ako ten tmeliaci prvok, ako niečo, čo vlastne je základom tej morálky a etiky spoločnosti. A preto si myslím, že je dobré, keď ľudia podporujú niečo takéto. Nemusí to byť samozrejme ten zborový spev, ale u mňa je to veľmi dôležitý prvok a preto to robím. Hej, takže pokiaľ je prezentácia takéhoto čohosi ľuďmi uznávaná, keď bude niečo podobné veľmi výrazne ako preferované spoločnosti, tak možno to prispieje k tomu. Ako, ja netvrdím, že určite áno, ale poznáte tú teóriu motýlých krídel. Aj ten najmenší závan krídla motýla môže spôsobiť v budúcnosti veľké zmeny, či už spoločenské, alebo prírodné, alebo akékoľvek iné. A každá cesta, aj tá najdlhšie, začína prvým krokom, malým krokom. Hej. To znamená, spoločnosť, ktorá sa skladá z jednotlivcov, by vlastne mala robiť niečo samotnými tými jednotlivcami. Hej, pretože takto to funguje. A to je vlastne asi všetko. Hej. To znamená, že pokiaľ chceme do budúcna, aby táto spoločnosť udržala, aby bola suverená, aby si sama mohla určovať svoju budúcnosť. Nejde to bez suverených postojov a bez toho, aby ste mali v hlave upratané u každého jednotlivca. Alebo teda aspoň u veľmi dôležitej významnej časti jednotlivcov. Čiže pokiaľ sa chýlim a vidíme teda, že sa mení svet. Hej. A v tomto meniacom sa svete potrebujete teda nejaké kotvy. No a toto môže byť. Toto môže byť jedna z nich. To je bolo asi všetko. Dobré ráno, priatelia, a pozdravujem vás všetkých do radu. Dobré ráno pre moja každému. Dobré ráno. Máme hostia aj dnes. V štúdiu už sedí pán doktor Štefan Harabín. Vítajte. Dobré ráno. Ďakujem pekne, dobré ráno aj vám želám obom. Samozrejme pozdravujem všetkých vašich stálnych divákov a poslucháčov. Pán Harabín, predvčerom ste sa snažili tu zabrať celú reláciu. Poslucháčom ste chceli brať slovo. Čas. A ja som vás zastavil, hej? Ale som vám povedal, že vo štvrtok budete mať na to prístor. Takže môžete pokračovať v tých litániach, lebo
Mne sa zdá divné, ten pán doktor Rybár sa mi zdá až príliš opatrný. Ale praví, že to z taktických dôvodov. Čo si myslíte o tom vy? Aspoň vidíte, že dennodenne počúvam vaše relácie, hej, a teda pokiaľ ide o agendu práva a zvlášť, hej, keď sa jedná o parketu trestnoprávnu, aká bola teda v útorok a ešte minule ste mali s jednou, myslím, že advokátkou tiež reláciu o tom, ako je náš občan stíhaný niekde v Amerike a namiesto toho, aby sme prevzali jeho trestné stíhanie, my ani Žilinka, ani ministerstvo spravodlivosti v tomto smere neurobili nič. No, vašu reláciu počúvam aj preto, lebo považujem ju už dlhodobo za permanentný zdroj objektívnych informácií, nielen ako domova samozrejme, ale aj z celého sveta. A de facto už nepotrebujem pozerať žiadne správy domáce, mainstreamové. Čiže to len na úvod. No pokiaľ ide o tú poslednú reláciu, tak ja som aj mal výhrady. Hej, viete, je niečo strašné, hej, keď pán doktor Rybár hovorí to, čo hovorí, čo ako asi nie je dôvod mu neveriť. Len mňa udivilo to, že ako môže sa dať dokopy s juristutom Burdom. Hej, veď ako juristut Burda, keď bude treba a zajtra príde k moci Lipšic, tak ako bude mu lízať kloáku od spredu aj zo zadu. Čiže to je človek absolútne bezcharakterný, lebo normálny človek predsa nemohol navrhovať Lipšica už v tom čase známeho ako zlodeja štátneho rozpočtu, vykradača 1,4 milióna peňazí bez justičnej ale skúšky. Ja vás to zadržím vás. No, tieto veci hovoríte vy, aj my hovorím a neviem čo, ale v tej dobe, hej, a tento pán Burda je teda akože veľká kapacita na Slovensku, v tej dobe vedel, že ten nešťastník, hej, je vo výkone trestu. Ako vôbec niekoho nejakú právnu kapacitu môže napadnúť, že ho navrhne za špeciálneho prokurátora? Toto mi vysvetlite, tomuto ja nerozumiem. Lebo tu, viete, ako jedna vec je mať názor na Lipšica, ale teraz zabudneme na to, či Lipšic je dobrý, zlý, alebo čokoľvek, povedzme, že je aniel, alebo vo výkone trestu. A to pánovi veľkému právnikovi to akože nič? Tomu nič nehovorilo? To len vidno, že nejde o žiadnu právnickú kapacitu a v tejto spojitosti skutočne treba spomenúť jednu mimoriadne vážnu vec na adresu juristuta Burdu. On bol dekanom a organizoval semináre, a to som sa hanbil, hej, za našu univerzitu a právnickú fakultu, semináre o unikátnom návrhu Lipšica na zrušenie amnestii. Hej. A pozýval si všade len Lipšica. Ja trošku rozumiem trestnému právu a vtedy som prezentoval, dá sa povedať, jediný názor, že amnestia je nezrušiteľná. A my sme mu aj napísali, ja som bol predseda Najvyššieho súdu, že ako nemám problém ísť vystúpiť pred študentmi a neumožňujú to. Tu vidíte, že toto je politický juristut. A keď si doktor Burda myslí, že on sa zmení, tak je na ťažkom omyle. Zo psa nikdy nebude slanina. To si ako uvedomte, prídu tu Mongoli a bude Mongolov obhajovať aj ich právnu architektúru a legislatívny systém. Napríklad, ale nechcem tým uraziť Mongolom, to by som si ako v živote nedovolil. Ja som to len ako vsuvku pejoratívnu, že som práve prekvapený. No a tu treba v tejto spojitosti rovno povedať, hej,
koľko vecí vaša relácia, hej, a vaše relácie upozorňovali na totálne nezákonnosti, hej, aj v súvislosti s covidom, hej, aj s tými nezákonnosťami, ktoré sa diali počas tých trestných stíhaní cez špeciálny súd a špeciálnu prokuratúru pod vedením, hej, dá sa povedať, Lipšica, pretože ten dirigoval aj špeciálny súd. Koľko nezákonností, hej, sa diali vo vzťahu k Lučanskému. Však som sledoval, mali ste reláciu, myslím, že v pondelok, hej, a aj doktor, teda poslanec Lučanský hovoril o tom, že ako sa manipulovalo vyšetrovanie smrti jeho otca, kde teda mali dvaja znalci podať znalecký posudok a podal iba jeden, hej, a druhý sa iba podpísal. Ja sa pýtam, hej, či tento znalec ešte je znalcom, to je prvá vec. Druhá vec, už dávno mal byť trestne stíhaný za... Na to môžete vziať jed, že je stále znalcom. Na to môžete jed vziať. No tak, a preto vám hovorím, že pokiaľ bude generálnym prokurátorom Žilinka, nič nebude vyšetrenie. Ani covid-diktatúra, ani Lučianského smrť, ani zlodejiny predchádzajúcej vlády, ani tie nezákonnosti, o ktorých hovoril Rybár. Jednoducho, teda doktor Rybár, lebo on prikrýval túto trestnú činnosť, tak on nemá záujem na tom, aby táto trestná činnosť sa vyšetrila. A vidíte, že v tomto smere, keď už sa dotkneme aj covid-diktatúry. Doktor Kotlar dal jasnú správu o tom, čo sa dialo. My vieme a vy viete, lebo vy ste púšťali, hej, aj videové snímky o tom, ako policajti hlušili a bili zdravých ľudí len preto, že realizovali svoje základné ľudské práva a nemali právnu povinnosť nosiť rúška. A minister Eštok povie, že plnili si len svoju povinnosť. Pachali trestnú činnosť a on povie, že si plnili len svoju povinnosť. A keď vyšla správa doktora Kotlara na povrch, veď mám aj to uznesenie, ktoré navrhoval vláde, alebo ktoré navrhuje, tak čo robil pán Eštok aj s pánom Pellegrinim? Hej? V prvej etape vyzývali na odstúpenie, ale teda na odvolanie Kotlára. A naraz, hej, pán Eštok zmení retoriku a chce vyšetrovať trestné činy. Doktor Kotlár dobre povedal, že mu nedôveruje, pretože tie trestné činy spojené aj s ekonomickou trestnou činnosťou, aj ublížením na zdraví, poškodením zdravia, obmedzovaním osobnej slobody a nejakými krádežami podvod, tie boli dávno známe. A on rok nešetril. Prečo nešetril? Prečo nešetril? Ja mám veľké podozrenie, že zámerne sa nešetrilo nič, lebo čím neskôr od spáchania skutku, tým prospešnejšie pre páchateľa, pretože sa zakrývajú stopy. Zakrývajú stopy. Hej. Likvidujú sa dôkazy. Hej. Čiže je logické, hej, že u doktora Kotlara v tomto smere nie je dôvera. Hej. A ja môžem prečítať, ja neviem, či ho máte k dispozícii, uznesenie, ktoré navrhuje doktor Kotlar, pretože až po jeho tlačovej konferencii sa začali meniť postoje aj u vlády a rýchlo s ním premiér rokoval, ale ja som prekvapený, prečo návrh tohto uznesenia, hoci do vlády ho doktor Kotlar už dal dávno, nebolo na webovej stránke, úradu vlády. Hej. Teraz ho včera podporil, hej, pán Fico. A ja prečítam to uznesenie.
vláda za A schvaľuje správu o činnosti splnomocnenca pre preverenie procesu riadenia a manažovania zdrojov počas pandémie COVID-19 pri príprave globálnej pandemickej dohody a medzinárodných zdravotných predpisov, ukladá bod B predložiť ministerke zdravotníctva na rokovanie vlády informácie o stave prác na príprave globálnej, čo je tiež dôležité z pohľadu budúcnosti pandemickej dohody, vrátane stanoviska vlády k jednotlivým článkom k aktuálnemu návrhu tejto dohody, tu sú lehoty, to nebudem čítať, predložiť na rokovanie vlády návrh na odmietnutie zdravotných predpisov. Však tu ide o porušenie suverenity Slovenskej republiky, keď teda Dolinková robila všetko preto aj so Šuvadom, ktorý doteraz je našim splnomocnencom pred VHO a nebol odvolaný a na tých svinstvách sa podielal. Odmietnutie tejto novej pandemickej zmluvy. Za ďalšie, zabezpečiť zabraneniu vymazávania databáz spojených s pandemickými opatreniami a ich následkami uložených v informačných systémoch ministerstva zdravotníctva. Čiže sa tam vymazávali dáta, lebo to zistil doktor Kotlar, a teda z Národného centra zdravotníckych informácií, Úradu verejného zdravotníctva, Úradu na dohľad nad zdravotnou starostlivosťou, Štátneho úradu pre kontrolu liečiv. Čiže sa rok vymazávali všetky dôkazy. Za ďalšie, zabezpečiť uskladnenie a ochranu všetkých retenčných vakcín proti ochoreniu COVID-19 za účelom ich ďalšej analýzy v prípade preukázania nežiaducich účinkov vakcín vyrobených proti ochoreniu COVID-19. Zabezpečiť uskutočnenie analýzy používaných proti ochoreniu COVID-19. Metodikou podľa prírody. Čo je na tom zlé? A čoho sa boja? Hej. Tí, ktorí o sebe tvrdia, že chránili občanov. Čoho sa boja? Pravdy? Za ďalšie, zabezpečiť, aby pri nákupoch hromadne používaných zdravotníckych výrobkov boli neoddeliteľnou súčasťou nákupných zmluv doložky o zodpovednosti výrobcu distribútora, ktorá za nežiaduce účinky. Veď doteraz kupovali vakcíny od výrobcov, ktorí negarantovali odškodnenie v prípade vedľajších účinkov. Však toto je hrozné, čo robili títo ľudia. Hej. Aby tam teda bola tá zodpovednosť výrobcu za nežiaduce účinky zdravotníckeho výrobku, aby v nákupných cenách boli zahrnuté aj náklady na likvidáciu alebo za likvidáciu nespotrebovaných vakcín. Ak bola Slovenská republika donútená nakúpiť vakcíny vo výrobcom distribútorom určenom množstve. Hej. Zabezpečiť, aby Slovenská republika mala právo vyšetriť vlastnými prostriedkami bezpečnosť nakupovaných zdravotníckych výrobkov. A ešte za posledné, zabezpečiť, aby Slovenská republika neschválila globálnu dohodu a vedúcemu úradu uložiť, predložiť na rokovanie vlády novelizáciu štatútu splnomocnenca pre preverenie procesu riadenia a manažovania zdrojov počas pandémie COVID-19 s cieľom posilniť kompetencie vlády pre preverenie procesu riadenia a manažovania. Čo je na tomto zlé? Čo je na tomto zlé? Viete, my dajme do spojitosti tieto veci aj s informáciami, ktoré máme, hej, zo sveta. Veď napríklad, hej, štát Texas a Kansas sú dôležité štáty Spojených štátov amerických. Štát, nie nejaký aktivista, nie nejaký splnomocnenec, žaluje Pfizer. A vám poviem, prečo ho žaluje. To vám tiež prečítam, lebo mám tu žalobu. Čiže nie nejaká skupina lekárov, ale štát Texas
počkajte, ja to musím nájsť. Chvíľočku mi to potrvá. Žaluje za to, že Pfizer klamal ľudí v tom smere, že tie preparáty mRNA COVID-19 sú účinné na 95%, hoci sa ukázalo, že boli účinné iba na 0,85%. A zároveň, že nemôžem to nejak nájsť, že no, už to mám. Čo petíc žaloby štátu. Spoločnosť Pfizer zavádzala verejnosť, že má bezpečnú účinnú vakcínu COVID-19. Spoločnosť tvrdila, že vakcína 19 je bezpečná, hoci vedela, že vakcína bola spojená so závažnými nežiaducimi udalosťami vrátane myokarditídy a perikarditídy neúspešných tehotenstiev a úmrtí. Spoločnosť Pfizer pred verejnosťou zatajila tú účinnosť, to som hovoril, uviedla, že bola účinná, aj keď vedela, že časom účinnosť a vakcína slabne a nechráni pred variantami COVID-19. Uviedla, že vakcína COVID zabráni prenosu COVID, hoci vedela, že nikdy neštudovala vplyv svojej vakcíny na prenos COVID-19. Spoločnosť Pfizer sa snažila cenzurovať prejavy na sociálnych sieťach, ktoré spochybňovali tvrdenia Pfizer o jej vakcíne. Toto je problém tiež. No. No, zavádzala, žaluje zavádzanie Pfizer o bezpečnej a účinnej vakcíne. Viedlo k rekordným príjmom spoločnosti to zavádzanie. Jej Pfizer získala z predaja na podklade toho klamania a podvodu 75 miliard dolárov len za 2 roky. Konanie a vyhlásenia Pfizer týkajúce sa vakcíny COVID porušili súhlasné rozhodnutia so štátom Kansas. Konanie Pfizer týkajúce porušili kansaský zákon o ochrane spotrebiteľa a tak ďalej a tak ďalej. No a to je štát. Štát a my budeme tvrdiť, že všetko bolo u nás absolútne košer, hej, a doktor Kotlár je šarlatán. Hej. Toto hovoril kto? Nenáhodou Pat Pellegrini, ktorý hovoril, že keby som bol ešte premiér, polovica Slovenska je zaočkovaná. A kto mal ministerstvo zdravotníctva? Nenáhodou pani Dolinková za Hlas. Kto najviac kričal? A teraz ešte ide Hlas tvrdiť, že doktor Kotlár a jeho správa nie je akceptovateľná pre Hlas a traja členovia na čele s Erikom Tomášom, že budú hlasovať proti. Ja som rád, ako sa k tomu postavil premiér. Dúfam, že toto stanovisko dodrží. Ale poviem vám jednu vec. Počkajte chvíľku, môžete na to nadviazať. Tento čas je čas odkopávania. Erik Tomáš a všetci ostatní tam, Rašia títo, sa začínajú pekne odkopávať. Tam sa treba potom pozrieť vo vyšetrovaní, že prečo, že? A nešlo práve o rafinované spojenie v prípade koaličnej zmluvy, že zdravotníctvo a ministerstvo vnútra získalo Hlas, ktoré teda ešte teraz pripravilo návrh pandemickej zmluvy, ktorá by znovu poškodzovala našich občanov a stratili by sme suverenitu. To sú náhody? To nie sú náhody. Ja len chcem dúfať, pretože vieme, že pán premiér jedno povie a druhé hovorí, pretože vieme, ako hovoril, že nebudeme dodávať zbranie na Ukrajinu banderovcom. No a žiaľ, Slovenská republika po jeho nástupe, ja neviem, či sú na neho tlaky, ale tlaky sú určite aj na Orbána. A Orbán odoláva, že Slovensko sa stalo prekladišťom všetkých zbraní banderovcom dodávaných
takmer celého sveta územie Slovenska. Čiže nedrží to, čo povedal. Ja chcem veriť, že v tejto otázke a po rokovaniach s doktorom Kotlárom dodrží to, čo avizoval aj na svojom príspevku na Facebooku. Tu v tomto smere doktorovi Kotlárovi podkopávali nohy ešte aj ministerstvo zahraničia. Veď tu sa ministerstvo zahraničia nepostavilo vôbec proti tomu, aké sú iniciatívy Európskej únie, že vyňať kompetenciu členského štátu za zodpovednosť v zdravotnej oblasti a za kvalitu zdravia na členských štátov, aby v tomto smere rozhodovala Európska únia, hej, na čele s korupčničkou Pfizer-Lajenovou. Tu ide skutočne o štát, o zdravie občana. Ja ešte vám môžem prečítať a zase z Ameriky. Hej. Veď Amerika je náš vzor. Hej. Tu máte štát Florida. Hej. A to povedal, čo teraz prečítam, generálny štátny chirurg doktor Jozef Ladapo. Hej. A poskytol usmernenie z 13. septembra 23. Hej. Konštatácia. Obavy týkajúce sa bezpečnosti a účinnosti. Poskytovatelia a pacienti by mali byť informovaní o nevyriešených obavách týkajúcich sa bezpečnosti a účinnosti vakcín mRNA COVID-19. Vakcíny, už skrátim, hej, nebudem hovoriť, vakcíny mRNA COVID-19, predstavujú riziko subklinickej a klinickej myokarditídy, iných kardiovaskulárnych ochorení u inak zdravých osôb. Hej, vakcína môže byť spojená so zvýšením rizikom syndromu posturálnej ortostatickej tachykardie. Neviem tie pojmy tu rekapitulovať. Môže byť spojená so zvýšením rizikom autoimunitných ochorení, vrátane systémového lupus erythematosus, reumatoidskej toidnej artritídy, psoriázy. Zistilo sa, že vakcíny sú spojené s negatívnou účinnosťou po 4 až 6 mesiacoch. Keď sa účinnosť znížila, štúdie ukázali, že osob očkovaných proti COVID sa vyvinulo zvýšené riziko infekcie. Veď to je zvýšené hladiny mRNA špicatého proteínu. Vakcíny pretrvávajú niektorých jedincov na neurčitú dobu, čo môže predstavovať zdravotné riziko. Potenciálna integrácia DNA z mRNA vakcín predstavuje jedinečne zvýšené riziko pre ľudské zdravie a integritu ľudského genómu. Vrátane rizika, že DNA integrovaná do spermia alebo vajíčok môže preniesť sa na potomstvo príjemcov mRNA. Existuje neznáme riziko potenciálnych nežiaducich vplyvov s každou ďalšou dávkou vakcíny. V súčasnosti môžu jednotlivci dostať 5 až 7 dávok tejto vakcíny. No a toto ešte raz opakujem. Generálny štátny chirurg doktor Ladapo. A my sa tvaríme na úrovni vlády niektorí ministri a prezident republiky, no ako potom nemôžem hovoriť o prezidentovi republiky, pán Pellegrini hovorí, že doktor Kotlar je šarlatán. Hej? Tak o čo sa hrá? Mňa by veľmi zaujímala jedna vec, keď páni ministri sa tam teda všetci búchali do prs, koľkokrát sú zaočkovaní. A ja som trikrát. A prečo len trikrát? Človek ako fakt žasne ešte. Hej, a čím viac Pfizerov, tým väčší šašo. Som minulo si povedal, oni všetko prezentovali reklamy, vakcína je sloboda, aj pani Čaputová. Vtedy som povedal, že jedine vtedy uverím, keď ja by som odobral vzorky jej krvi a mnou vybratý znalec by urobil znalecký posudok, či je očkovaná, alebo nie je očkovaná, či išlo všetko do steny. A tu našich ľudí nutili
očkovať. A vidíte, že idú teraz touto filozofiou ďalej. Ja v tejto spojitosti si dovolím povedať jednu vec. Hej. A to pre všetkých ľudí. Ľudia, otvárajte oči. Zdravotníctvo je v katastrofálnom stave. Však vidíte, že už ani acylpirin pomaly nedostanete na predpis. Už musíte platiť aj za acylpirín. A vakcínu vám dajú zadarmo. Vakcínu vám dajú zadarmo a ešte vám dajú aj 300 eur. Tak keď už toto niekto nechápe, že čo sa hrá s našimi ľuďmi. Marketing no, za naše potom, peniaze. No. Hej, za naše peniaze. Hej. Vakcína zadarmo a acylpirín musíš platiť. Ideme si zahrať, pán Harbin, aby ste sa trošku ukludnili. Namiešam mu do kávy. Namiešam mu do kávy. A my za to platíme. My to nemáme tiež zadarmo, pán Harbin. Savorím do kávy. Dal som mu, dobre. Dobrý deň, prajem každému. Ešte technická. Včera, teda, keď sme mali hostia pána Žembera, som vás vyzýval, aby ste, ak máte záujem o ďalšie informácie, aby ste písali mail na adresu vizva@infovojna.bz. Môžete tak robiť naďalej. Ja už som všetky maily, ktoré prišli do 11. hodiny, sú už preposlané, takže pán Žember sa vám bude postupne ozývať. Koniec hlásenia. Dobre. Pán Harabin, počúvajte. Predtým ešte, ale chcem to ukončiť teraz, celú to predošlú tému. Predtým ešte prešli teda na obrazovky, som to mal také litánie, ale chcem sa vás pýtať, že všetci títo aj hlasáci a on je ten chlapec z oného, tam z Králikov a neviem čo. A ak, lebo podľa seba, tak ja logicky rozmýšľam, podľa seba si vravím, tak keď ja viem, že toto všetko, čo oni hlásajú, aj, je pravda, svetá pravda a nič iné než pravda, aj, a ja to hlásam tiež. Teraz vyskočí nejaký tajtrlík, jak je Kotlár a začne toto. Moja reakcia by bola, hej, logická. Však vyšetruj, však si povyšetruj, ja si sadnem, spravím si pukance a počkám. Hej. No a keď vyjde tá správa, tak buď, lebo ja viem, som presvedčený na 100%, ja to viem, že ja mám pravdu. Hej. No tak on zákonite nič inšie nemôže zistiť, než to, čo ja hlásam. A ak by zistil náhodou niečo iné, tak si pozriem tú jeho správu, hej, a teraz uvidím, že tu klame, tak ho rozbijem jak starý chliev a celý Kotlár zhorí jak papierový čert. Ja sa nemám čoho obávať. Ja viem, že mám pravdu. Tak na čo tieto litánie mi povedzte? K čomu je to dobré? Však nech si Kotlár robí svoje somarinky. Ja viem, že ja mám pravdu. Prečo to robia? Rozumiete? Prečo to logicky neurobia tak, ako to hovorím ja? Lebo sú, pán redaktor, spolupachatelia všetkého a argumenty ako nemajú. Vy rozmýšľate a asi ste mali byť, možno, že v predchádzajúcom živote ste aj boli sudcom. Lebo, no, ako, ja chcem teraz ísť in medias res do tej myšlienky, ktorú ste povedali, ale ja keď dostanem obžalobu, ako sudca, a x-krát sa tak stalo a prokurátor prezentoval ako procesná strana určité dôkazy, podľa ktorých a podľa neho by mali založiť vinu, hej, obžalovaného. No a keď teda som dospel k záveru, že teda vina nie je preukázaná a oslobodil som akož obžalovaného, tak presne čo rozprávate. Hej. Jedno tvrdenie prokurátora vyvrátené tým a tým. Druhé, tretie, štvrté, piaté, nedôveryhodné. Preto. Čiže ja ako plne schvaľujem to, čo ste povedali. Keby mali argumenty, hej, tak by išli touto metódou. Hej. Bod 1, bod 2, bod 3, bod 4. Kotlár nehovorí pravdu. Opierame to o to. Ale oni... Hej, okrem hromadného kuvíkania, že je to šarlatán, že je to ortopéd a tak ďalej, nehovoria nič. Ani jeden fakt mu
argumentáciu nevyvrátili. Veď to je, a k tomu sa samozrejme pripájajú aj mainstreamové médiá. Veď predsa ja som tu len odcitoval, hej, určité kapacity, hej, na štátnej úrovni, a veď tá žaloba štátu Texas a Kansas je opretá, hej, o vedeckých odborníkov. Čiže pre mňa nie je, hej, tu odborník nejaký sabačka alebo krompač. Hej. Inak ja vás zastavím, lebo Richard, ale, počkajte, zastavím vás. Inak Richard Rašic teda vyhlásil, že odovzdá diplom, lebo čo taký ortopéd, ako čo? Richard Rašic je chirurg. A nechirurguje už pekne dlho. Zase sme v rovine, pán redaktor. Argumenty, dobre, môže byť chirurg. Hej. Ja som právnik, aj prokurátor je právnik, a on právne argumentuje a ja som proti tejto argumentácii použil inú argumentáciu, ktorou som absolútne vyvrátil, hej, v prípade konkrétnej obžaloby a oslobodenia. Ale toto sa tu nedieje. Hej, ale pre nich nič neplatí docent Lakota alebo doktor Bukovský alebo iný lekár. Nie. Krompač a sabačka. Tí sú dôležití. Marek Krajčí je napríklad kardiológ detský. Ale všetci vyčítajú Kotlárovi, že je ortopéd. Bezargumentačne, ale zase... Toto je v tom, že jedna vec je povedať, nie je to pravda, nie je to pravda. Druhá vec je povedať, nie je to pravda, lebo toto, toto, toto. A to tu chýba. A potom sa čudujú, že ja ich nemám za nič. Veď ako, rozumiete, však vytiahni argument normálne po utiere s tým Kotlárom podlahu a pošli ho do histórie, to je celé. Však máš na to kapacitu, však si vedec, krucinál. Ale nie, jediný argument je Adrian Žeony, že všeobecne. Áno, je všeobecne známe, že keď zmiešaš žltú a modrú farbu, budeš mať zelenú a môže pán Harabin povedať, že to nie je pravda. Hej. No tak čo urobím? Prídem tam za ním, donesiem žltú a modrú a namiešam mu to pred ksichtom. Veď ako, kde je problém? Lebo nie sú argumenty. Jeden z tých potentátov tiež zahlasil, že o faktoch sa nediskutuje. A to sú asi fanúšikovia Zuzany Kovačič-Hanzelovej. Pre nich ako nič. Hej. Nadumrtnosť. Hej. Teraz je otázka, a pán Harabia, toto sa vás chcem spýtať, a toto iba odhad, hej, lebo budete teraz konšpirovať. A ako dlho vydrží Robert Fico nátlak a týchto zločincov? No, ja chcem veriť, že to nebude tak, ako v súvislosti s tvrdením o nedodávkach zbraní na Ukrajinu a zrejme pod nátlakom to úplne otočil, že v tomto smere, keďže ide o všetkých občanov Slovenskej republiky, bude držať líniu. Nakoniec uvidíme to hneď krátkej budúcnosti, kedy teda podľa toho, čo hovoril a čo napísal, tak príjmu návrh uznesenia Kotlára, čo som vám aj prečítal, a teda, že sa navýšia kompetencie Kotlárovi a že, ako v tom príspevku napísal, že bude vyžadovať od každého ministerstva, aby nie, že len dával podklady, hej, lebo Kotlár má parketu, tú, ktorú má, hej, a potrebuje aj ďalšie podklady, ale aby podávali, to som si všimol, hej, lebo zase to je rovina trestnoprávna, jednotlivé ministerstva trestné oznámenia pri zistení trestnej činnosti. Samozrejme, to už je parketa vyšetrovacej komisie, ktorá mala byť zriadená okamžite po nástupe novej vlády, preto ju vítam, ale hovoril som s tými výhradami, ale ešte sa vrátim k tomu, čo chcem povedať, základnú vec, sentenciu, že povedal pán Fico, že budú podávať trestné oznámenia na konkrétnych páchateľov. Toto si všimnite v tomto príspevku. Tak som zvedavý, či aj toto sa nad rámec požiadavky doktora Kotlára dostane do uznesenia vlády a či sa
týmto smerom skutočne pôjde. Ja by som takto, poviem vám jednu vec, teraz nie vám, ale politikom zo smeru. Hej. Dovolte mi, prosím vás, vážení súdruhovia, súdruženky, aby som vás vzal na krátky výlet, hej, po ceste logiky. Ak toto, hej, a buď si z toho vezmete niečo, alebo nevezmete, ak tieto COVID svinstva, túto zločinnosť voči občanom, hej, lebo to je poprvé však sloboda, druhá vec je zdravie, životy a vykradli ste štátnu kasu. Ak, a smeráci, počúvajte, ak túto zločinnosť nevyšetríte a nedotiahnete do konca, tí ľudia nebudú potrestaní, vy ste skončili v slovenskej politike navždy. Pretože ľudia, ktorí vás volili kvôli tomu, aby ste to urobili. Hej? Ak to neurobíte, v ďalších voľbách vás voliť nebudú. A ver mi, že aj keď otočíš, Sliniečkár ťa voliť nebude. A preto ti vrajím, že skončíš. Ak oseriete vlastných voličov, skončíte. To je celé. Hej. To nie, že teraz oni, že by otočíte alebo zahladíte to a teraz prídu Sliniečkári a povedia, hurá, nejdeme voliť Šimečku, ale ideme voliť Fica. To sa nestane. A vaši vlastní voliči vás okašľú. Schválne, či v tom nájdete nejakú logiku, čo som povedal. Súdruhovia. Mňa ešte len už na také doilustrovanie, lebo toto je tu aj informačná vojna, skutočne prebieha na tejto úrovni medzi Kotlárom a dá sa povedať funkcionármi, nazvieme ich tak, Hlasu. Hej. Evidentne jedni, lebo sú do toho najviac zapojení, zrejme aj cez minulé obdobie. A ich biznis kamaráti, samozrejme. No veď presne. A mňa udivilo, vám poviem pravdu, ma udivilo konštatovanie pána Eštoka v tom smere, že Kotlár nebude členom vyšetrovacieho týmu. Na čo také tupiny hovorím? Veď Kotlár nemôže byť členom vyšetrovacieho týmu ministerstva vnútra, lebo on nie je policajt. Nie je príslušníkom policie. Tak on nemôže, nie je vyšetrovateľ úboku, tak on nemôže byť členom tohto týmu. Ale to malo tak vyznieť do éteru púšťajúc, hej, že my teda, akože, keď toto zvýrazňujeme, my budeme teraz niesť celé bremeno, hoci doktor Kotlár, ja neviem, ale všetky veci, ktoré zverejnil, už sú základom pre mnohé trestné stíhania za už predchádzajúcej časti citované trestné činy, ublíženie na zdraví, obmedzovanie osobnej slobody, ublíženie na zdraví s následkom smrti, zasah do súkromia, krádeže, podvod, zneužívanie verejného činiteľa po policajtmi. Takže toto, no, tak hovorím, že tu je v podstate prebiehajúci informačný boj, ako z toho vyliesť, hej, ako nevyvodiť žiadnu zodpovednosť a zahrajme pred ľuďmi divadlo, hej, tak uvidíme, či to pôjde týmto smerom, alebo prvý raz, hej, smer dodrží svoje sľuby. To uverí slovenskému politikovi, ten je na ceste dostratená, by som povedal. A od toho sme tu my, aby sme strážili ich kroky a poukazovali na to, že nám v minulosti niečo slúbili a na základe toho sme im odovzdali hlasy. Poznám mnoho ľudí, ktorí so zaťatými zubami to hodili napríklad smeru. So zaťatými zubami. A len preto, lebo odmietali, aby sa na chode štátu podielali takí, ako je Šimečka, Matovič, Sulík, Grehling a podobne. Na toto by ste, milí páni, nemali zabúdať, lebo takto to naozaj je. To, že je Peter Pellegrini prezidentom Slovenskej republiky, to nie je preto, že má krásne jamky v lícach,
ale preto, že nechceli jednoducho Korčoka, aby bol v prezidentskom paláci. Tu nejde o to, že Pellegrini je fasa chalan a on je fakt ten najlepší na ten post, ale jednoducho sa to vygenerovalo tak, že Korčoka nechceli. To bolo hlasovanie o Korčokovi, to nebolo hlasovanie o Pellegrini. A ak si toto neuvedomíte v hlase, v smere, ak si neuvedomíte, že tie hlasy ste dostali na základe toho, že občania nechceli tú progresívnu chásku za volantom nášho štátu, tak potom sme asi stratení všetci. Ja už to nechcem, Adrian, ako komentovať. Ja som hovoril, že neexistuje teória menšieho zla. Zlo je vždy zlo. A keď som to dopredu upozorňoval, teda dopredu som na to upozorňoval a pán Fico odporučil voliť pána Pellegriniho, ktorý už teraz mu rozbíja koalíciu a ktorý ho už v minulosti podrazil. No ale ja som k tomu povedal hej, svoje veci, veď pán Pellegrini hneď na druhý deň hovoril, že Rusko je agresor a že treba dodávať zbranie banderovcom aj pomoc humanitárnu a ekonomickú, finančnú, elektrinu a naši ľudia žijú na hranici biedy. Mne na týždeň, dva týždne dozadu boli zverejnené štatistiky, kde bez nejakých 10-20 tisíc milión ľudí žije v biede. A my posielame financie, peniaze aj zbranie na Ukrajinu. A pritom vidíme, čo sa deje vo svete. Vidíme, že konflikt na Ukrajine nie je stretom iba vojenským medzi Ukrajinou. Toto sa vám zdá divné? Vy ste si neprečítali, pán Harabin, definíciu sociálnej demokracie? Však oni tvrdia sebe, že sú sociálni demokrati. No asi s každým, len nie so Slovákmi, no ale čo už. Ale daj dôchodcom 50 eur alebo niečo a už je to v poriadku, nie? Už je sociálny demokrat. Aj. Však sociálni demokrati aj pred prvou svetovou vojnou zahlasovali za vojnu v internacionále. Ako, bolo treba napadnúť Rusko. Za prvej republiky bola taká prúpovídka. Vedne klamal, v nocikrát byl sociálny demokrat. Hmm. A keď už sme pri tom konflikte, veď tu ide o stret tu nejde o bežný konflikt, tu ide o stret civilizácií. Evidentne angloamerická civilizácia založená na kradnutí, vykorisťovaní jedného národa druhým národom, jedného človeka druhým, čo sa premietlo aj do dominancií USA, či vojenskej, ekonomickej, v tejto konfrontácii s Ruskom končí a formuje sa nová civilizácia založená na rovnosti, vzájomnej výhodnosti, rešpektovania partnerov, rešpektovania kultúrnych tradícií, zvykov jednotlivých národov, skupín a tak ďalej. Veď vidíme, čo sa deje posledne aj na ekonomickej úrovni. Štáty BRICS, ktoré pokrývajú ekonomicky, pokiaľ ide o produkciu, viacej ako G7. Ale BRICS ako organizácia finančno-obchodná, ekonomická, nie je namierená proti niekomu, ani proti americkému doláru, ale nechce už prijímať diktát amerického dolára, lebo len cez ten Bretton Woodský systém Američania cez obchodovanie cez dolár vykradali celý svet. A to ešte trockistická verchuška v 71. roku na čele s Brežnevom prijala dominanciu dolára, keď dolár evidentne krachoval. Veď sa pamätáte, v 71. roku, keď Nixon ohlásil prechod
krytia dolára, hej, mimo zlata. Už vtedy bol ekonomický krak a trockistická verchuška podržala Ameriku. Ale Amerika teraz ekonomicky končí. Vidíte, čo sa deje. Aj pokiaľ ide o konflikt na Blízkom východe, veď Netanyahu pýta peniaze, pýta zbranie a Amerika nie, že nechce dať, ale nemôže dať, lebo nemá. Ej, však tam klesá životná úroveň. Inflácia. A sa to premieta aj na celkovej vojenskej sile Američanov. Veď keď Američania niekedy mali 24 vojnových lodí, hej, 13 boli v prevádzke a kontrolovali celý svet, všade, kto by sa postavil proti ním, tak poslali tam lietadlovú loď a potom dronmi, hej, likvidovali jednotlivých politických oponentov alebo tých, ktorí nechceli prijať dominanciu dolára. Teraz majú 4 lietadlové lode a 3 aj sú v oprave. Hej. Veď oni, pozrite, čo sa stalo, keď už sme pri tom. Zverejnil sa akože plán pomoci Izraelu. Hej. No a teraz, prečo sa zverejnil ako tento plán? No preto, lebo Američania nie sú schopní poskytnúť pomoc, tak aby pred Izraelom nejak vyzerali, no tak ako nemôžeme na podklade tohto plánu pomoci vám dávať nejaké zbrania alebo inú podporu, lebo ten plán už pozná protivník. No ale prečo sa zverejní plán? No preto, lebo Američania nemôžu, tak ho úmyselne zverejnili. Hej. Izrael bol naučený od samotného svojho vzniku na čo? Hej. Veď tu bol celý rad vojen medzi Izraelom a Arabmi alebo moslimským svetom. Ani jednu vojnu Izrael nevyhral na bitevnom poli. Ani jednu. Vždy došlo k určitej konfrontácii a keď Arabi vyhrávali, tak zasiahol celý západ kolektívny, aj Američania a rôznymi prostriedkami, nástrojmi, ekonomickými, obchodnými, trhovými, finančnými, aj vojenskými, prinútili Arabov podpísať prímerie. Lenže teraz už nemajú sílu, veď vidíte, ani kolektívny západ sa neodhodlal podporiť Izrael. Neodhodlal sa, lebo nemá na to. Tu je tiež ekonomický krach. No a Izrael, pokiaľ Netanyahu nezmení svoje postoje, tak zanikne. Viete, ako Izrael bojuje teraz? Veď nezlikvidoval ani Hamas. Po roku. Bombarduje Libanon, Bejrut. Ale pozemne, okupačne neobsadzuje územie, lebo jednoducho nemá NATO. A ani nevie, s kým bojuje. Pretože Hizbalah nie je oficiálna armáda Libanonu. Hej, to je v podstate určitá skupina, ktorú nemá pod kontrolou nikto. V Jemene Husijovia takisto z juhu bombardujú Izrael. Veď z Hizbalahu ide denne 200 rakiet na Izrael. A Izrael nie je schopný sa sám brániť. A dokonca z Iraku idú strely, kde sa tam proiránske skupiny hlásia k tomu, že bombardujú Izrael. No. Veď Netanyahu dostal aj pozdrav. Jedna riadená strela išla do jeho miesta ukrývania sa Cezareji. A to len mu dal Irán signál, že my ťa zlikvidujeme, kedy chceme. Hej. Veď keď Irán urobil nálety, ako odpoveď na tú jednu vraždu, vo vzťahu k tým vodcom z Hamasu, ktorí boli na návšteve v Izrael, teda v Iráne, tak pustili 200 tých riadených strel. Protivzdušná obrana Izraela z 200 strel
zostrelila iba 19. 19. Čiže už aj skupiny v USA, hej, tie Bidenovské, alebo aj Trumpovské, sú proti tomu, aby sa dodávali zbrane Izraelu. No a nakoniec Kissinger povedal, hej, ešte keď žil, to bolo 12 rokov dozadu, hej, že projekt štátu Izrael, hej, bol plánovaný iba na 70 rokov. Hej, takže, ja, to, no. Ja to ukončím, tento vstup a pôjdeme do prestávky. Taká správa teraz vyskočila. Izraelské útoky na Libanon vyradili z prevádzky až 13 nemocníc, povedal na konferencii v Paríži libanonský premiér. Zopakoval, že jeho vláda nadalej podporuje návrh na 21-dňové prímerie zo strany USA a Francúzska. 13 nemocníc. No. 13 nemocníc. Haló, páni progresívni, kde ste? A vidíte, aj skupina BRICS dala jasne vyhlásenie, že Palestína sa má stať riadnym členom OSN. Dobre, ideme do prestávky. Jasne, že chceme vedieť. Servus, Norbert. Dobrý deň prejem každému. 095 066 11 16 je telefónna linka, mailová adresa rano@infovina.bz a už máme aj prvého telefonujúceho, ktorý pravdepodobne bude klásť otázku doktorovi Štefanovi Harabinovi. Nech sa páči, počúvame. Dobrý deň, prajem. Ďakujem za vynikajúci program a taktiež doktorovi Harabinovi za analýzu tém, ktoré akurát máte na programe. Ja by som chcela dodať následovné. Dnes som prečítala vyjadrenie sudcu, holandského sudcu, ktorý žiada Billa Gatesa, aby sa postavil pred súd za vyvraždenie miliónov prostredníctvom mRNA vakcín. Pozrela som sa na ďalšie internetové stránky, je to aktuálne. Toto nariadenie je zo dňa 16. októbra. Čiže je to len niekoľko dní staré. Zároveň by som chcela doporučiť doktorovi Sabakovi, Čekanovi, Klemkovi, Dolinkovej, ale aj prezidentovi Pellegrinimu, aby si to našli na internete, pretože je to veľmi ľahko nájsť a aby si to preštudovali, že prečo ten sudca vydal to nariadenie proti Billovi Gatesovi. Takže ja som len chcela dodať túto informáciu a verím, že doktor Harabin si to všetko nájde a preštuduje a v najbližšom, pri najbližšej návšteve v štúdiu nám podá vysvetlenie. To je celé odo mňa. Ďakujem. Ďakujeme. No, chvála Bohu, že sa sprítomňujú ďalšie a ďalšie informácie, ale aj postupy zo strany štátov, hej, vyšetriť tieto veci. Nakoniec sa skutočne pravda ukáže. A nehovoriac o tom, že keď vyhrá voľby Trump, čo asi vyhrá, takže tam aj doteraz brzdiace procesy odhalovania v niektorých štátoch sa pohnú vyslovene pozitívnym smerom. Veď vidíte, ako Biden má strach, veľký strach má, preto už v minulosti inicioval nejaké trestné stíhania a teraz, keďže tie preskumy ukazujú jednoznačne, že by mal vyhrať Trump, tak zase začal, i napriek tomu, že prezident USA má imunitu, celú sériu nových trestných stíhaní a sám povedal, Biden, že aj keď prehrajú voľby, takže oni neodovzdajú moc. Tak, tým pádom je jasné, že v Amerike bude, to hovorím už dávno, ona už teraz prebieha občianska vojna, že sa Amerika rozpadne, vyzerá to nie na dve, ale na tri skupiny štátov. A keď bude občianska vojna, tak samozrejme zo strany Ameriky už nemôže byť predpokladaná žiadna pomoc ani Izraelu, ani Ukrajinu, ani vojenská, ani ekonomická. No ale z tohto pohľadu je dôležité, že tie informácie z COVID fašizmom a divadlom vychádzajú na povrch. Máme ďalší telefonát, počúvame.
Dobrý deň, ja len k tomu pánovi Kotlárovi. Adriana, Norbert, úspešné to bude do tej miery, dokiaľ, dokedy do toho budeme verejne my zasahovať diskusiou a rozprávať o tom. Ako náhle sa to umočí, umočí sa aj ten prípad. A ku vám, pán Harabin, vy patríte momentálne ku kritikom Izraela. Ale ja si dobre pamätám, že v 2008 ste tam bol prvýkrát a potom druhýkrát ste sa dokonca chválili, že ste sa stretol s čelným predstavateľom Izraela s tým, že ste tam priniesol ukázať nového zákona o extrémizme, na základe ktorého, ak sa dobre nemýlim, teraz nedávno stíhali Rostasa, teraz aj Mariana Magáta. No a Maria Magáta vyjadil v tom zmysle, že každý politik tam chytil nejaké blchy, či čo v Izraeli. Tak sa vás chcem spýtať, či aj vy ste tam nejaké tie blchy nechytil. Pekný deň. No počúvajte, kedy som ja bol v Izraeli? Raz. A viete kedy? Keď je Mikloš a spol, my otvárali kontrolu hospodárenia najvyššieho súdu a vtedy som povedal, že Mikloša nepustím na kontrolu a zhodím ho z balkona, lebo kontrolovať rozpočet najvyššieho súdu z titulu nezávislosti a nestrannosti môže iba NKÚ a nie ministerstvo financí, ktoré je procesnou stranou celého radu sporov, ktoré sa viedli na správnom kolegiu. A keďže som vedel, že takú úpravu má aj Izrael, tak som inicioval návštevu, viete u koho? U predsedničky najvyššieho súdu. Beneš sa volala. Taká určitá podobnosť. Beneš v Česku, ona sa volala Beneš. No a tam som samozrejme urobil tlačovú konferenciu a ona akože potvrdila, áno, v Izraeli je to tak, že najvyšší súd nie je finančne kontrolovaný ministerstvom financií, ale ich kontrolným úradom, čím sa zabezpečuje nezávislosť. A nepodsúvajte mi tu veci v súvislosti s nejakým trestným stíhaním, ktoré sa viaže na Magáta a s novelou trestného zákona. Vytrhávate veci z kontextu. Trestný čin extrémizmu musí byť v našom trestnom zákone. Ale to neznamená, hej, že by niekto mal byť trestne stíhaný za tento trestný čin v súvislosti so slobodou prejavu. A nepodsúvajte to, že Magát a ešte niekto je stíhaný v súvislosti s novelou trestného zákona, ktorú som do vlády predkladal ja. Viete, ono aj trestný čin vraždy musí byť v trestnom zákone. A ja nemôžem vyňať ako minister spravodlivosti trestný čin vraždy z trestného zákona len preto, že v budúcnosti ja môžem spáchať trestný čin vraždy, tak radšej vyňmem z trestného zákona trestný čin. Keby nebol trestný čin extrémizmu, tak nie je možné stíhať ani páchateľov, ktorí napríklad na fotbalovom zápase v Budapešti trhali slovenskú zástavu. Otázka stíhania a zákonnosti, nezákonnosti súvisí s personálnou skladbou vyšetrovateľov, prokurátorov a špeciálneho súdu. A ten špeciálny súd mal byť dávno zrušený, tak ako špeciálna prokurátora. Pokiaľ ide o kauzu Magáta, tak tam treba povedať, ja sa čudujem Magátovi, že nenamietol sudcu Čisarika pre jeho odbornú impotenciu, pretože on v kauze, a to viem tu presne, lebo sme tu v relácii boli, svitovských obchodníkov, kotradiovcov, on nariadil domovú prehliadku a v rozhodnutí o domovej prehliadke citoval proti týmto svitovčanom dôkazy, ktoré vybral z iného trestného spisu a slobodníka citoval. Čiže za právnu odbornú impotenciu ten sudca už dávno nemal byť. Ja sa čudujem, že ho Magát nenamietol. Máme telefonát, pán Harabin. Skúste to skrátiť. No tak ale obsahla veci. To je v poriadku, len skúste to tak zhutniť. No, aby sme dali priestor čo najväčšiemu počtu poslucháčov. Nech sa páči, počúvame. Dobrý deň, pán Peter Dmitri. Dobrý deň, pán Harabin. Dobrý. Dobrý deň, štúdiu.
Pán doktor, rád by som vám trošku oponoval o vašich veciach. Vy ste možno vynikajúci právnik, ale nie som si istý, že je taký dobrý farmaceutický chemik. Spomínali ste veľa teraz, a teraz by ste to možno mohli bližšie vysvetliť. Hovorili ste, že vlastne je potrebné preukázať, že vakcíny mali mať dokonalý 100% účinok. Ale predsa každý, kto vlastne užíval nejaké lieky, nejaké antibiotika, tak vlastne vie, tak ju pribavili tak a tam sú písané vlastne všetky tie nežiaduce účinky, sa ukážu na jednom z desiatich, zo 100 tisíc a tak ďalej. A tá otázka je taká, prečo by mali byť tie vakcíny, ktoré boli používané pri covide, definované inak? Ale ty si počúval reláciu, však to nepovedal. On povedal, že Pfizer tvrdil, že 95% je účinnosť a bola 0, niečo. Hej? Ja som nepočul Harabina povedať, že má byť 100%. Prosím? Rád, dobre, ak dokončíte. Hej. To znamená, že ľudia sami, samozrejme, bolo to manipulované médiami, to je jasné, ale prečo je potrebné spôsobom takýmto to prezentovať? Ja som bol osobne v nemocnici počas covidu, mal som ťažký zápal plúc, hej. Lekárka za mňou prišla, povedala, môžeme to liečiť remdesivírom. Pýtam sa jej, pani Zlatá, a to sa pomôže to? No, pravdepodobne áno. Tak som povedal, áno, dáme to. Za dva dní som bol na 50% vyliečený. Takže vlastne tie lieky, každý liek má svoju pravdepodobnosť. No, takže to vlastne... Máte šťastie, ale vysvetlite mi túto nadúmrtnosť, hej, ktorá bola v tomto období. Takže dobre, chvála Pánu Bohu, hej, že teda ste sa vylečili. A ja som mal COVID, ja som bol a ja som si nasadil Ivermectin po konzultácii s lekármi, ktorí tomu rozumia. A prešlo mi to, ale vysvetlite mi nadúmrtnosť a to, že Pfizer na drzovku napísal, že za vedľajšie účinky nebude zodpovedať a že to bude zodpovedať ten, ktorý štát, ktorý nakupoval na silu vakcíny napríklad od Pfizeru. Veď v tom je podstata veci. V tom je podstata veci. Ak to môžem vysvetliť, pán doktor, osobne si myslím, že pri takýchto veciach, či už sú to antibiotika alebo tieto vakcíny, sú vždy dva aspekty. Komerčné informácie, marketingové, no. A potom chemické, laboratórne alebo farmaceutické. Dobre, ja vám do toho skočím stručne, keď dovolíte. Prečo dovtedy, do COVID-diktatúry, vakcíny sa vyvíjali minimálne 8 až 16 rokov. A pri akýchkoľvek zlíhaniach prvotných, keď také niečo vyšlo na javo, tak sa zastavila vakcinácia. Ja vám poviem jednu vec, že tieto komerčné firmy, spolky a tak ďalej, ktoré prenikli samozrejme americké aj na ruský trh, keby som cítil potrebu sa vakcinovať, tak jedine vakcínou vyrobenou na Kube. Môžem rovno povedať. Lebo tam nebola zhumplovaná medicínska veda. K tomu všetkému len Tereza sa ozvala. Ja len k tomu Kotlárovi. Naozaj si myslíte, že mafia okolo Ursuly von der Pfizer nám dovolí zakázať ich modlu? Vieš, čo by nastalo medzi ľuďmi v Európe, ak by malé Slovensko zakázalo vakcíny, lebo sú škodlivé? Adrián, to ich radšej zabijú, ako by mali toto dopustiť. Tak ako keby sme takto pristupovali k veciam, tak už dávno bolo treba zastaviť potom vysielanie Infovojny napríklad. A oddať sa tak. Odať sa tak. Čo nie je, môže byť. Máme ďalší. Dobre, tak to zajtra urobíme. Hotovo. Ako ste povedali, tak bude. Máme ďalší telefonát. Dobrý deň. Dobrý deň. Pozdravujem za všetkých. Ja sa neodvážim vyjadrovať ku covidu, pretože podľa môjho názoru je to príliš odborná téma a príliš veľa ľudí sa s nej vyjadruje, ktorí by sa s nej vôbec vyjadrovať nemali. Ja sa vyjadrím, ak dovolíte, bol tu spomínaný Robert Fico a to, že prijal Kotlára. Mňa to veľmi príjemne prekvapilo, pretože Fico vlastne tým ukázal svoju veľkosť. Nie je to jednoduché, musíte uznať v jeho prípade,
urobiť takýto priestor Kotlárovi. A nie sa do neho pustili médiá a bude horšie. Ja by som len chcel pripomenúť, keď sa tu spomína v súvislosti so Smerom neustále hlas. Spomeňte si, prosím vás, pekne všetci, ako ťažko sa rodila táto koalícia. Ako napríklad ja som ani nespával, čo som sa bal toho, ako vlastne hlas zareaguje. Lebo hlas nepopierateľne bol veľmi drahá nevesta. Mohol si diktovať podmienky, aké chcel. A od Fica to bol neobyčajne silný ústupok a bol nepochybne urobený v záujme Slovenska, že bol ochotný sa hlasiť tam je vôbec aj baviť. Nebolo tu nič takého dovtedy na Slovensku, že by sa bol ochotný nejaký predseda strany rozprávať so svojimi odberlíkmi, s odidencami. Sice to spravil. Nebolo to jednoduché. Ja som bol v podobnej situácii, keď som môj politický konkurent. Ani nám na nepozeral, keď som mu podával ruku. Čiže spomeňme si na tie doby a trošku budeme v tomu Ficovi láskavejší. Lebo má toho strašne veľa na trku. Tiež by som rád pripomenul, že nikto určite na celom svete nebude pochybovať o tom, že niekoľkonásobný premiér by vedel prežiť bez politiky. To by on dokázal určite. Tak ja berem vlastne tú jeho pozíciu ako obetu voči Slovensku. Za hranicami má vojnu. Polovica Slovenska možno aj viac ide proti nemu a on sa drží statočne. Držme mu radšej palce. Nech vydrží, pretože ja si neviem predstaviť, čo sa stane, ak sa dostanú k moci tí vagabundi protislovenskí, proamerickí a proeurópsky. Dobre, ďakujeme pekne. Ďakujeme. Ja musím na toto reagovať. Ja s pánom súhlasím, ako dobre, jasne, ako je to pravda, čo povedal, hej. A tiež, ja som nieraz povedal, že ten Fico je v teda dosť nemožnej situácii, hej. Ale my si musíme uvedomiť jednu vec. My sa tu nebavíme teraz, že nejaký rok 2006 a teraz, že či to bude, alebo toto, a či on sa dohodne, a či on je veľký človek, že sa rozpráva s nejakým Pellegrinim a neviem čo. Toto je všetko fajn, hej. Situácia je úplne iná. My sme uprostred kultúrnej vojny. Tu sa nehrá už o fazulky, že či teraz bude, ten bude predseda to a ten bude nejaký minister a toto ideme urobiť a teraz tu spravíme nejakú reformu, lebo všetci teraz však o nemocnici a o zdravotníctve. Tu ide o likvidáciu Slovenska suverénneho štátu a kultúry kresťanskej. Už sa zobudte. Presne tak. Rozumiete? Toto nie sú už fazulky, nejaké politické hračičky. A keď teda, tak treba za ním stáť, ale on musí tiež ukázať Krucinál, že si to uvedomuje. A treba sa potom za takýchto ľudí sa treba postaviť. Ale my sa tu už nehráme na fazolky, toto nie sú nejaké politické hračky, nejaký ťažký politický boj. Riťpalovu, ide o našu existenciu, existenciu našej kultúry, o tom, čo tu zanecháme svojim deťom. My sme úplne, ale úplne v inej situácii, než väčšina z vás myslí, že sme. Vy si myslíte, že hráte niekde fotbal proti nejakému protivníkovi a popri tam je 35 ľudí za tribúnu schovaných so samopálmi, ktorí vás idú strieľať. Toto je boj o prežitie. Ja viem, že mnohým ľuďom to tak nepripadá, len aby ste neboli prekvapkaní. To vám vravím. Ja keď môžem doplniť, pán redaktor, v ťažkej situácii napríklad je aj mimoriadne ťažkej je aj Orbán. Samozrejme, že sú tu tlaky, hej, zo strany USA a Európskej, ale vidíte, čo robí Orbán. Stačí kopírovať Orbána a nie jedno rozprávať a druhé robiť. To mne vádi. No Orbán, prepáčte vás prečne, Orbán včera, však mali výročie 56. rok, včera na plné ústa povedal, že Brusel sa snaží ho zhodiť dole a nasadiť tam toho, jak sa volám, Peter Maďara alebo jak, hej. Že on, už to povedal na rovinu, chcú tu vymeniť vládu. A my to vidíme už posledných 10 rokov, že sa to Európska únia snaží. Všetci hovoria, že pán Fico tak.
tak mi potom povedte, keď je geniálny politik, ako mohol zvoliť Čaputovu tým, že nasadil Ševčoviča. A ako mohol podporovať Pellegriniho. Teraz nejde o moju osobu vôbec, ale moje názory, hej, moja principiálnosť a štátoprávna rovina je zrejma, ako mohol podporiť Pellegriniho, keď už ho mal vo vláde, tak si ho mohol nechať vo vláde, ale podporovať ho za prezidenta republiky, aby sa zapáčil, dajme tomu, Američanov. Ja toto nechápem. Viete, Američanom sa chceli zapáčiť aj Nikolaje Čaušesku, aj Saddam Hussein, aj Muammar Kaddafi, plnili ich pokyny a potom si s nimi, ako s toaletným papierom, hej, Američania, hej, vytreli, hej, politickú by som povedal, záverečnú etapu ich života. Tak preto nechápem niektoré kroky. Samozrejme, že je to ťažké u pána Fica kočírovať tak aj tak, ale musíš byť aj konzistentný. Hej? A vidíte, že Orbán to dokáže. Tak ako stačí jeho kopírovať. Doktor Štefan Harabín, štúdiu Juch. Poďakujeme sa mu. Dovidenia. Ďakujeme veľmi pekne. Ako poslucháčov Infovojny. A dúfam, že zajtra to nevypnete. Vypneme. Ale vypneme. Vy ste to povedali a my, ano, to vypneme. Ano, idete na dovolenku? Tak aspoň, z rodinných dôvodov, aspoň takú útechu mi. Z rodinných dôvodov, teda ten ďalší týždeň vysielať budeme. Prihlásime sa opäť 4. novembra. Noro ide očekovať Albánsko, aby teda potvrdil, čo nám bolo včera povedané. Toľko vecí mi do toho prišlo, ale dúfam, že to zvládne, lebo 1,5 milióna vecí mi teraz naskákalo, ale idem na 99%. Idem. My sa rozlúčime, ja vám držím palce, aby ste tu ten absťák vydržali, no a počuť a vidieť sa budeme opäť 4. novembra ráno. Už teraz môžem prezradiť, že hosťom bude Gustav Murín. Počkajte, bude aj presný čas, ktorý opadá. O 9.00, už aj to vieme. Už aj to vieme. No. Ďakujem, do počutia, dovidenia, držte sa. Hosťovi Adrianovi, samozrejme poslucháčom, divákom, ktorí podporujete tento projekt, ďakujem a prajem vám príjemné sviatky a čokoľvek, čo teraz budete mať týždeň bez nás. A 4. teda ráno o 9. sa vidíme a počujeme. Ďakujem vám za pozornosť a prajem vám šťastnú a veselú dobrú noc. Vďaka vašim príspevkom sme nezávislí. Rádio Infovojna.